zo soboty 31.1.2015. Zatiaľ si nalaďujeme tento záznam, že či je funkčný. Dvaja moji asistenti to kontrolujú, takže mi ohláste, či daný záznam funguje, či ho počujete. Je ho počuť? Aha, takže ide. Takže ja všetkých vás tu vítam na živom vysielaní Saša Pueblo. Dnešná téma bude história planety v nás a čo sa s tým, jak sa dá na to meditovať, jak tomu rozumieť, ano, jak to uviesť do praxe. Ano. Takže toto je skúšobné. Začíname takým skúškou záznamu, ktorý bude na Google, YouTube. Už asi ide, že? Fajn, takže asistenti mi potvrdili, že všetko funguje. OK, blížime sa k 10.1. Dobre, takže poprosím vás, odpojte sa. Zo Skype ďakujem za spoluprácu a verme, že to bude všetko. Takže všetko to bude fungovať dobre. Takže ešte to je to, myslím, že štvrtá takáto nahrávka, tak ešte to nemáme tak dobre zabehnuté, ale pôjde to. Takže asi áno, áno. Takže ja ešte raz všetkých vás zdravím, ktorí ste si našli čas a chcete sa zúčastniť dnešnej meditácie. Môžete sa tu predstaviť, áno. Využite, prosím, chat, ktorý je na forumzdravie.sk, online Saša Pueblo, program rádia Sašu Puebla, áno. Tam je spoločný chat a potom aj na danej téme o planete Zem je spoločný chat, takže tu si môžeme četovať, áno, zdravíme Aja, dobrý deň, YouTube funguje výborne. Môžete, pokiaľ by YouTube šumelo, tak je tam ešte Miragio, rádio spustené, funguje, asistenti to overili. A tam, keby ste mali šum na internete, áno, z YouTube, že to blbne nejakým, tak môžete si prejsť na to druhé rádio. To je také zabezpečenie, on čistí zvuk, tak je to oneskorené o pár sekúnd, využite to, tu skúste písať pod značkou, no, inkognito, súkromne, áno, otázky alebo pocity. Takisto môžete využiť na dnešné meditácie, že sa zahlásite pod značkou. Ja si vás tu mám nakreslené také postavičky spredu zozadu o veľkosti 5 cm. Hore si napíšem vašu značku a môžem vás na diaľku skontrolovať, či to meditujete správne. To znamená, je to dneska prednáška. Áno, pripravili sme pre vás rôzne zdroje, ktoré si nájdete na tej podadrese. Áno, Forum zdravia SK, online Saša Pueblo, meditácia so Sašom, niečo o planete Zem. Áno, mladík, zdravím mladíka. A môžete sem četovať, áno, spoločne. Môžete sa mi zahlásiť, kto by chcel si meditovať alebo si otestovať, ako sa koncentruje do seba, ako celú túto prednášku bude meditovať aj do seba. Kto chce, počúva, kto chce niečo komentovať. Moji asistenti budú spolupracovať s nami a budú tam dávať adresy na niektoré zdroje. Áno. Po skončení celej tieto záležitosti živého vysielania zostane ten záznam živého vysielania na YouTube k dispozícii. Rádio nebude zostávať. Tento chat, ktorý je, ten sa skopíruje, nezahodí sa a dá sa na spodok tejto podadresy. Tam ho budete mať dispozícii, aby ste si vyhľadali, čo budete potrebovať alebo využili tie zdroje. Nám to Google vyhľadávač samozrejme načíta a potom nám dá vyššie pozície, takže asi takto. Kľudne sa mi zahláste, dosť ste tu, tak potom sa na vás naďalko napojím a komunikujem s vami. Takže môžeme začať v podstate, bude to od 10. do 12. Je to rozdelené asi do dvoch oblastí. Jednu oblasť sa budeme venovať tej histórii ľudstva a ako sa to zrkadlí v nás a čo to s nami robí a čo my s tým môžeme robiť. A druhá časť je o šamanizme, pretože šamanskú kultúru a hlavne kultúru Tebelku Tube, to je v Turecku, to bola neolitická kultúra, ktorá lovila aj chovala dobytok, aj robila určité poľnohospodárstvo, len sa posúvala po krajine,
lebo nemala trojpolný systém, nevedela vyťažiť z poľnohospodárstva toľko ako dnešné poľnohospodárstvo alebo stredoveké poľnohospodárstvo, a presúvali sa. Je to zvláštna kultúra, ktorú považujeme za výkvet duchovnosti, hej, aj keď to tak znie čudne, že neolitickí ľudia, no a dnešní ľudia, prečo ich považujeme tak za skvostných, to sa dozviete v tej prednáške, ktorá sa bude lámať v polovici od 11. do 12. Áno. Takže pokračujeme, áno. Kto má záujem o kontrolu, jak si bude meditovať Trán Česko, môžete si pod značkou, ja neviem, kto ste, ale ja sa na diaľku na vás napojím. Takto klasicky meditujeme, takže Francesco chce, aby som urobil kontrolu, ako sa ponorí do seba, ako bude robiť koncentráciu a ako to bude sa naučiť vnútri aj ovládať. Áno. Ešte niekto chce, aby som pri meditácii kontroloval. Takže pokiaľ chcete počúvať, tak v pohode si sadnite, skľudnite sa. To je taký základ. Ste doma, v domácom prostredí, ten kľud je fajn. Nemuseli ste nikde behať, no, cestovať, a ani ja, takže som v kľude. Hej. Celku slušne som sa vyspal. Sadol som si, skľudním sa. Mám tu čaj pri sebe, bylinkový a pomarančový džús s ľadom. Hej, tam môžeme studený piť a nemám potom zápal hrdla a podobne. To sú aj moje živiny, také fajn. A v tom mám magnézium uložené. A tu mám na stole veci, ktoré potrebujeme. Takže to je taký základ. Tom si kľudne môžete ako kvázi a ja chce kontrolu. Môžete takú kvázi jogínsku asanu na stoličke cvičiť, áno. Píšeme si Laco, áno. Kľudne sa nahláste, môžete si to aj vyskúšať. Ja sa na vás na diaľku napojím. Ja vás vnímam, ale ja vám poviem, či to robíte dobre. Je to taká interaktívna väzba, ktorú sme vyvinuli pre internetové meditácie, vlastne, lebo keby to bola len prednáška, tak tí ľudia na druhej strane si to len vypočujú a nemajú, môžu klásť otázky, odpovede, dávať si navzájom, čítať si zdroje. Áno, to je tá múdrosť ezoterická, ktorú si môžete nastoliť, a iné je meditovať to do seba aj určitým spôsobom. Takže sedím, som v kľude a skoncentrujem sa na seba. Pre mňa vonkajší svet existuje len minimálne na tých 10%, počujem tu na server, ktorý mám trošku hučí, ale to je také príjemné, to je jak šumenie vody, áno. A vnímam len vtedy, keď ako buchnú dvere, alebo niekto mi tu na chat napíše niečo, áno. Mladíka píšeme. Má záujem. A môžem si zavrieť oči. Keď si zavriete oči, tak sa vytočia donútra a očami pohybujete a kontrolujete mozog. A chcete sa skoncentrovať hlavne do seba a preniknúť do seba, to je jedna z základných filozofií ezoteriky. Spoznaj sám seba, prenikni do seba a ovládni to, čo vnútri máš, a skús to nejakým spôsobom prerobiť, využiť a podobné záležitosti. My to popisujeme tak, že je to také niečo ako ste niečo zdedili, nejaké obrovské pozemky niekde, no, to je fikcia, a stávate sa majiteľom a chcete si to poobzerať, že ste majiteľom a chcete s tým niečo robiť. No a to isté platí pre nás, že chceme dovnútra. No. Uvedomte si, že sme sa narodili ako zvieratá. Hej, intelekt a ľudské nám bolo dané tým, že nás vychovali rodičia, škola, priatelia, my sami. Áno. Do 20. roku života trvá v podstate to, že do mozgu sa vloží, áno, do neurónov sa vloží program. Ten v staršom veku zaniká a končí, takže nie je stabilný. Áno. To si môžete uvedomiť. Áno. Najčastejšie toto vedomie, že kde je vedomie umložené, tak je v prednom mozgu. Áno. Áno, Venúša nám prišla. Uložené v prednom mozgu, áno. Je to energetická aktivita neurónov predného mozgu na úkor čuchového mozgu v tej oblasti, lebo ten nepotrebujeme. No a odtiaľ chcete prenikať do svojho vnútra, áno, ako keby som chcel svoje vnútro vidieť, áno. Hmatať, áno, končekmi prstov, hej. A tá koncentrácia ide donútra. Zase hovorím, kto má záujem sa nechať kontrolovať na diaľku, teda aj poradiť, aj ako to robiť. To znamená, vonkajší svet zaniká na len dva, je taká slabá aktivita von,
minimálna, hej, ostatné všetko ide dovnútra. Samozrejme, keď si poviem, že chcem to vidieť, tak to vidieť na začiatku nebudete. Musíte preniknúť najprv dovnútra, a potom vyťahujte z pamäti obrazy svojho vnútra. Áno, to znamená, získavate nervový puls z určitých oblastí tela a k tomu musíte priložiť obrázok srdca, plúc, pečenia, sleziny. To je také základné naladenie. Keď to chcem počuť, áno, tak to počúvam cez uši, ale respektíve spánkové laloky okolo, cez mozog to počúvam a také napätie vnútri, ktoré potom zase prevádzam do obrázkov vnútri. Nemôžem to vidieť proste priamo tak, jak vidím vonku pred sebou kalendár alebo klávesnicu. Jednoducho vždycky k tomu pocitu, keď som prenikol niekde do tela, reálne do tela, hej, treba si dať pozor, aby ste neprenikali do predstav, ale reálne do tela pridám obrázok. A takto sa postupne naučíme koncentrovať sa a robiť aj veštecký výkon. Ale. Takže to je také základné vstupné. Je dobré prenikať donútra ušami, cez uši, ale tým, že kvázi ako keby ste hýbali ušami, alebo s zakrstlým svalstvom okolo a otvoríte si zvieracie uši. V ušiach vnútri sú také drobné kostičky, ktoré sú zvieracie a cestie sa ľahko preniká donútra, len musíte mať pocit, že nemôžete hýbať hlavou, ale len ušami, aj za zvukom vznikajúcim. Aj oči sú skorej nehybné, hej, také zvieracie a keď máte myšlienky vyberať z pamäti, tak ich vyberáte pomocou končekov prstov alebo povrchu tela a oči kvázi naskočia do také zvieracej systému a dostávate sa donútra. Alebo sa dotýkam tela a ten podnet, alebo sa štipnem a cez ten podnet prenikám donútra a cez nervové zakončenia vyhmatávam svoje vnútro a vždycky musím k tomu priladiť obraz. Nemôžete čakať, že no, skoncentroval som sa donútra, no a čo teraz? Akože aj, tak to tak nefunguje. Jednoducho prenikám do určitej oblasti, kde sa štipnem a vyciťujem to tam a priladím obrazok k tomu. To je klasická metóda. Prenikám do seba, spoznávam sa seba a vytváram si na to systém, aby som išiel dovnútra. Položite si otázku, na čo by som mal chodiť dovnútra. Tak ľudia chodia do svojej mysle vtedy, keď niečo premýšľajú, keď sú chorí. A ezoterik chodí systematicky dovnútra, usadí sa tam. To ľudské vedomie prenikne do vnútorného tela. Áno. Takže zdravíme host. Ešte niekto sa chcel nechať diagnostikovať, aby sme to naplnili. Takže poďme priamo, čo si tu nájdete na dnešnej podadrese o planete Zem. Vybrali sme takú tému, nájdete si tú kolekciu 530 obrázkov zo šamanstva. Ako to môžete využiť? Spustite si tieto obrázky, ktoré boli vyrobené z reálnych zasvetení šamanského charakteru. To je taký dobrý základ meditačný. Niekto povie, prečo by som mal začínať šamanstvom? Samozrejme, môžete začínať aj ako nejakou alchýmiou a hermetizmom, čo vám chutí, ale tentokrát je to o systematickom postupe, lebo alchýmia a hermetizmus vznikol niekde na začiatku pravekého človeka, prírodného človeka. Tak keď už meditujem a slušne meditujem a chcem mať z toho niečo viacej, tak začnem pravekou spoločnosťou, alebo si pozriem prahistóriu ľudstva, nie? Paleontológiu, historické vrstvy, pohyb planéty za tie 4 miliardy rokov, tam je najlepšie, najslušnejšie začať tam. Áno. Potom sú postupím k pravekému človeku v sebe, hej. A postupím si šamanským kultúram a cez šamanské kultúry prídem aj samozrejme k rímskej spoločnosti, rímsko-perskej spoločnosti veľkej, áno, gréckym dejinám, Egypta, áno. A potom si postupím do stredoveku a potom si postupím do dnešnej doby a dnešné systémy a postupy. A mám to také hĺbšie uložené celé a môžem z toho čerpať. Takže tu máte kolekciu 530 obrázkov do šamanských zasvetení. Sú tam rituály, pustíte si to, pozeráte a ukladáte do pamäti a budujete si taký základ dobrý ezoterický zo šamanstva. Lebo všetko zo všetkého vznikalo, hej. Aj novodobé náboženské systémy vznikali zo šamanských. Tie tradície sa nedajú akože odrezať a hotovo. Hej. Každá to doba mala svoje zvláštne jedinečné a je to dobré buď tomu rozumieť hlbšie, alebo to sebe aj objaviť, uchopiť a
uviesť to do života, zaktivizovať to a využiť to v dnešnom živote. Ďalej máte kolekciu 35 videí o kozme a sú tam také videá ubraté, ktoré hovoria o vzniku života, ako ten život vznikal na planete, možno ako vznikal pravdepodobne a môžete si ich potom spúšťať. Kto chce ďalej, môže ísť hlbšie donútra pod kolekciu. Pod tou kolekciou potom zostane nakoniec po ukončení dnešnej živej nahrávky toto zvuková nahrávka zostane k tomu, takže človek si to môže sa vrátiť a môže si meditovať niektoré veci hlbšie. Takže máme tam záležitosti okolo vzniku života. Áno. Takže pozriem sa, ešte máme niekoho. Môžete kľudne mi napísať, keď nebudete meditovať na chat pod značkou. Nikto svoje súkromie si uchováte, samozrejme. Není problém, nič sa z toho nezaznamenáva potom nejako si. Takže pozriem sa na našich meditujúcich, ktorí meditujú. Francesco, áno. Francesco, musíte sa hlbšie do seba stiahnuť, lebo koncentrácia je von. To musíte vnútro donútiť. Vy čakáte, že no, tak poďme koncentrovať sa. To vnútro vás nebude poslúchať. Dnes sa o tom budeme baviť, prečo vás vnútro neposlúcha. Musíte ho donúcovať. Ezoterici robia jednu veľkú chybu. Si myslia, že keď si sadnem a uvediem sa do kľudu, že telo je povinné to zobrať, no to sa mýlite, to tak nefunguje. No. Musíte ukázať svoju silu, že ste schopní donútiť svoje vnútro, aby jednoducho spravilo to, čo od neho očakávate. Očakávate od neho samozrejme rozumné veci, dosažiteľné veci a podobné záležitosti. No. To už je lepšie, pretože ste začali sa domáhať toho svojho práva na svojho vnútro. Je naivné si myslieť, že človek má pod kontrolou svoje vnútro. To má pod kontrolou len ten, kto prenikne do tohoto vnútrašného sveta svojho vnútorného. Áno. A donúti ho k tomu, lebo ináč proste ľudia si naivne myslia, že ovládajú svoje životy a robia to, čo zvážia za rozumné, no to tak nefunguje. Ako aj. To už je lepšie, už teraz prenikáte donútra, treba do plúc a hneď si priradíte obrazok plúc. Áno. Nespochybňujte sa, fajn, idete. Hej. Potom cez uši to stiahnite cez mozog, lebo to je vlastne ako zobudenie mozgu, ktorý sa pozerá aj donútra. Je to také rozšírenie vedomia z psychológie, by sme, alebo psychiatrickej oblasti, rozširujem si svoje vedomie, lebo bežné vedomie človeka je energetická aktivita prednom mozgu a dosť. Hej. A ľudia za svoje života vôbec nespoznajú svoje vnútro, áno, nepreniknú do ňoho a neovládnu ho a neprerobia ho na niečo jedinečné. Áno, hej. Ezoterici sú zase osoby, ktoré majú psychické problémy často, lebo sú zvláštne vystávaní, napríklad majú 40-krát viac neurónov než bežní ľudia. To je pekný darček, ale aj zodpovednosť to udržať pri zdravom rozume, takže musia preniknúť donútra a ísť to skontrolovať, lebo ináč ich môže čakať iné nepríjemnosti. A ja chápem, že musí ísť pekne donútra, kľudne, v tichosti a systematicky, áno. Budete si tam hľadať, čo treba, aj Laco to pochopil, je vo vnútri, áno. A nemusíte byť až tak brutálni, že zmrzačíte svoje vnútro, proste dožadujte sa svojho, buďte prísni, lebo to je také spolužitie. Áno. Mladík, to nie, to je totálna koncentrácia von, hej. Tiež čakáte, že vnútro vám to akože umožní, no to vám teda neumožní, dobrovoľne. Musíte vyvinúť úsilie, zovriem pesť a poviem si, ja chcem sám do seba, a ty mi brániť nebudeš. Hej. A musíte si to vydobiť. Hej. To už je lepšie, áno. Venuša, máte to von. Znovu čakáte ako nejaký zázrak znútra, to by som nečakal. Hej. Jednoducho zatlačím. Niektorí si môžete samozrejme doma meditovať sami podľa týchto pokynov a kontrolovať si to. Áno. Najväčšia chyba začiatočníkov a ezoterikov je, že čakajú, že vnútro, ako im vyjde v úst. Jednoducho to tak nefunguje. Ja by som bol strašne rád, keby to tak fungovalo, ale bohužiaľ nie. Takže takto donútra prenikám, potom si vybudujem na to automat. Ja som sa narodil ako
malé zvieratko, dieťatko, ktoré má v podstate ručičky, ktoré by sme mali viac nazvať nožičky, áno. A je tam nejaký vývoj, hej. A ľudia mi tam potom blízky vložili program ľudskosti po učtenia. Keby vás vychovávala zvieratá, vlčica a podobne, jak z mýtov, existuje takéto záležitosti. Stačí, keď dieťa, ako niektoré šialené matky vyhodia medzi sliepky a prasata, tak to dieťa je, sa to volá psychológii, sociálne zaostalé, ale nedostane dostatok podnetov, tak nebude človekom, plnohodnotným človekom. Hej. To naráža na to, že to ľudské nemáme v génoch. Áno? A počas života to potom vystupňuje sa to do tej 40-ky, 50-ky, potom to začíname strácať a musíte znovu o to bojovať. Takže môžete aj klásť nejaké otázočky. Čo si pôjdeme pozrieť ako prvé? Uvedomte si, že keď ste sa dožili dnešného dňa, tak vaši predkovia na tejto planete Zem začali 4 miliardy zhruba, hej, tu nebudeme sa hrať na presne, 4 miliardy rokov pred sebou. Takže si to uvedomte a keď prenikáte do seba, poviete si, tak v tomto tele je uložený chromozón vnútri bunkách na genetickej úrovni, áno, poznáte, čo sú chromozóny. A chcete do toho preniknúť, poviem si, tu v mojom tele je 4 miliardy rokov záznamov uložených. Koľko je, má miliarda miliónov, môžete to tu niekto Ladislav vypočítať, áno. Koľko to je rokov a koľko to je dní, poprosím, áno. Aby ste si to uvedomili, že toto máte všetko v sebe. To človek si to neuvedomí. Aha, ja mám také nejaké ľudské v sebe a ja mám orgány, je to vybavené. No to teda nie je tak. Takže skúste si do toho preniknúť. To znamená, prenikám do celého svojho tela. A hovorím si, idem si pozrieť tie 4 miliardy histórie, ktoré v sebe mám. Nie je toto ani v rozpore s evolučnými vedami. Áno, darwinizmus a najnovšie sú to aj genetické záležitosti, šokujúca vec, že geneticky najbližšie nám sú nám prasata a kravy a za to ich tak radi jeme, svojich bratov a sestry. Hej, aj keď teda, zdalo by sa nám, keď sa pozriem po prírode, že šimpanzi a gorily sa nám najbližšie, to bohužiaľ nie je pravda, naša vývojová línia ide s kravami a s prasatami. Je to nepríjemné, rozumiete? Darwin bol ešte ako tak príjemný, že z opice, áno. Alebo náboženské systémy hovoria, že určitý princíp prírody alebo Boží pohode, to je všeobjímajúca otázka, ktorá zahŕňa aj tie prasiatka a kravičky do toho. No. Ale začnite si to uvedomať sebe hlboko, že tu v sebe mám 4 miliardy rokov vývoja, no. A potom začneme takú malú matematiku. Poprosím niekoho mi doplniť, koľko je 4 miliardy miliónov, aby sme si to uvedomili. Spolupracujte niekto so mňou. Nemôžem všetko, lebo by som strátil niť. Áno. A uvedomíte si, aha, a koľko rokov, hej, ľudstvo, hej, premýšľa v podstate, áno. Je to nejakých 50-20 tisíc rokov, Tebelkutube bolo založené 20 tisíc rokov pred našim letopočtom, hej. A teraz to zrovnajte vnútri s tými 4 miliardami rokov a dojde vám, že za tie 4 miliardy rokov sa vyvíjala zvieracie vedomie, ako, hej. A to malo dostatok času, aby bolo uložené v chromozónoch a to 20 tisíc rokov, 40 alebo 50 tisíc, egyptská kultúra a podobné veci, to nemalo čas byť uložené v chromozónoch. Aha, takže to ľudské, a nezabudajte, že len posledných 2000 rokov alebo 3000 myslíme ako človek rozumný, ako je, od gréckej kultúry alebo od rímskej. Rozumný, človek rozumný a to už vôbec nemôže byť uložené nikde. Aha, takže ja som sa narodil ako zvieratko, alebo zviera, ja som sa tak narodil. A tom zbytok mi bolo vložený taký bioprogram do mozgu. 20 rokov forsirovaná, trénovania a potom využívania do 60-ky a potom sa to vytráca, lebo to není chromozónové. Preto chcem, aby sme sa často koncentrovali cez mikropohyb. Jak keby sme mali v ruke v podstate pátričky, guličky nejaké a cez tento mikropohyb vlastne, alebo makropohyb sa vieme o mnoho lepšie skoncentrovať a táto koncentrácia, ako keby som svoje vnútro hmatal ako slepeť. Táto často si nájdete na www.meditacie.sk v článkoch, že trénujem si slepec a podobné záležitosti. Nie je to náhodné, pretože hmatové podnety sú hlboko zapísané do chromozónnej úrovne a tie sa môžu využívať počas celého života. Takže pozrieme sa na to, jak nám Francesco ide.
Francesco, to si musíte uvedomiť v celom tele, tých 4 miliardy rokov. Prebehnite si históriu. Na začiatku to si musíte začať obrazy dávať. Na začiatku je slnečná sústava, hej, tam má ešte 10 miliard rokov existencie, to vedci vypočítali, astronómovia, áno, to si vnútri sebe musím uvedomiť. A potom v tejto oblasti sa niečo udialo a začali sa zhromažovať asteroidy, meteoridy, kométy, sa to pekne zlialo dokopy, áno, to mohla byť jedna, to ešte pred vznikom života, máme ešte nejakých 4-5 miliard rokov vývoja planety Zem, žeravá planéta jak Venuša, to všetko v sebe máte, hej, to tam je zaznamenané. Jo. A potom sú rôzne vrstvy na planete Zem, ako zlatá vrstva, do ktorej niektorí ťažia. Hej. A ďalšie vrstvy sa ukladali znovu a znovu a planéta Zem sa formovala do dnešnej podoby. Hej, a v nej sa vyvíjal život, to si musíte, vnútri to máte, hej, v celom, áno. A ja si toto, si vyťahnem tento obrázok a natlačím ho donútra, hej. A toto tu mám, áno. Hej. Láco, musíte to natlačiť, to vnútro vás nechce pustiť donútra, nikdy nepustí. A vy ho musíte donúcovať, neustále musíte donúcovať, lebo ono nemá záujem, to zvieracie, nie, tie 4 miliardy rokov vyvíjané, nemá záujem, aby ste prenikli dovnútra. To budete šokovaní a prekvapení, že a to je jak možné. No takže budeme si musieť zvyknúť na predstavu, že nie sme v tele sami, hej. Že tu je nejaký iný vlastník, ktorý si nárokuje inak vaše vnútro. Hej. A my sme len ľudský program, ktorý tam je tak vložený, nenápadne, hej, a vnútro s ním úžasne to zvieracie manipuluje. Hej. Mladík, áno, to sa elegantne to donúcuje. Áno. Venuša, ste taká moc romantická, poetická, ako máte predstavy o výlach a je to také mytologické. Povedzme si, že to môže byť aj takýto postup. Lepší vždycky nejaký postup, že vnútri žijú nejaké bytosti a to je taký mytologický prístup o celom tejto záležitosti. Je trošku skreslený a potom vás to vedie k tomu, že dôsledne nepresadzujete voči vnútru svoje požiadavky. No, novodobie ezoterik sa nebráni vede ako takej, ale vnútri si vytvorí v mozgu systémy, ktoré potom môže tú vedu prekročiť. Ezoterik by nemal byť blázon a šialenec, ktorý skončí bláznici. Mala by to byť osoba, ktorá rešpektuje vedecké poznatky a skúsenosti, vychádza z nich, a potom prechádza ďalej tým, že si upraví svoje vnútro a vyrobí si tam tzv. Biostroje a biozariadenia. Jak má vedec Hubbleov teleskop, astronómia, tak má človek potom ezoterik prerobený mozog, upravený mozog, prerobený na biozariadenia, ktorým preniká lepšie do kozmu. Potom je ezoterik autorita a nepatrí do bláznica a nie je na posmech, hej. Pretože netára z prostosti o kozme alebo science fiction a podobné veci. Ja si vážim fantáziu. Aj som pôvodne bol umelec a všetko, len zdravotné problémy ma donútili niečomu inému. Aj. Takže poďte Venuša a poďte robiť meditáciu tak, jak je dohodnutá. Čo si už potom robíte, to je už vaša súkromná záležitosť, ale na meditácii prosím postupujte tak, ako je dohodnuté. Aj. O tom to je, áno. Laco nám sem pridal, fajn. 4 miliardy rokov, to je 4x 1000 miliónov rokov, to je 4x 360, to je strašidelné číslo. Za toto obdobie tu beží nejaký vývoj. Na začiatku planéta sa stabilizovala, má šťastie, že je v takom súzvuku s Plutom, Neptunom, áno, so Slnkom a podobné záležitosti. Je tu kľud, ticho, malé množstvo meteoritov alebo asteroidov, tak ja to preletí, to je hodina, áno. Ďakujem, Laco. Preletí a je tu kľud. A prvá ilúzia, ktorá je, že keď je tu kľud, tak aj kozmos je celý kľudný. No vážený, to tak nie je. Áno. Takúto ilúziu zo seba vykopeme. To takýchto kľudných miest v kozme, budeme sa baviť 100 umocne na 300 km, to sú šialené vzdialenosti, ktoré sa ezoterik môže naučiť prenikať do nich, keď si upraví, precvičí a vytvorí si na to potenciál mozgu, áno, reálne prenikať. Alebo počúvať o tom, môžete počúvať samozrejme, iná vec je tam prenikať.
potom to ináč vnímate. A takýto kľud je málo kde v kozme. Keď sme prenikali do našej galaxie, uvedomte si, to sú plno súhvezdí, tak jedinú známku života, ktorú sme nachádzali, keď si potom upravíme mozog, jedno dňa budeme mať meditáciu, ako prenikať do kozmu, hej, a ako získať informácie z kozmu. Prenikali tak jediné, čo bolo blízko k nám, bola súhvezdí Barana, nejaká planéta menšia, tie sa ťažko hľadajú aj v kozme. To je najväčší problém, tie maličké planetky hľadajú sa nepriamými metodami. Keď rotujú okolo veľkých planet, tak sa tam objavia bodky a na základe toho sa odhaduje. A tam sú nejakí červy. Ako aj. Samozrejme, v našej galaxii je plno súhvezdí. To treba trošku vzdelania z astronómie. Nájde sa na viacerých miestach život, napríklad súhvezdí Vlasy Bereniky. Ano, môžete to sem niekto napísať, dajte sem, poprosím, nájdite Vlasy Bereniky. Súhvezdie, dajte sem z astronómie, z Wikipédie, Vlasy Bereniky. Tam sa nájde život na úrovni pravekého človeka alebo goril, šimpanza, ako je to divoké. No a tým sme asi v našej galaxii skončili. Hej. Možno sa niekde nájde ešte niečo. Nedá sa preskúmať všetko, dajú sa len také jedinečné vzorky robiť toho. A to je všetko. Hej. Tých planetok je strašne málo a to, že vznikol život tu, to je super zázračik. Takže si to uvedomte v sebe. Ano. A začínate, pekne, poďte na to. A ja, máte naivnú predstavu, že kozmos je tiché a kľudné miesto, nie je tiché a kľudné miesto. Je strašne burlivé a ničivé. Takže to zmente v sebe racionálne. To je aj astronómovia to hovoria, že tu je kľud, ale ináč kozmos je divočina. Katastrofálna divočina. Paco, áno. Mladík, nepreháňajte to, proste nemusí byť všetko, všade katastrofa, áno. Tu je kľud a na takýto miestoček je málo v podstate. Vieš, že musíte svoje vnútro donútiť, aby zobralo racionálne predstavy o kozme a o svete. Nechce, chce len mať také akože postavičky a všetko. To je taký symbolizmus, ako vyjadrovania sa, kde môžete voľne akože, no tak tu sem si dám takú postavičku, len takú a nakoniec v podstate utečiete z racionálnej roviny. Ako. Takže toto ste si uvedomili. No a na tejto planete postupne sa vytvorila atmosféra, ďalšie veci, magmatické jadro, sopky, blesky. Ano. Na tých videách si to môžete pozerať. Ja si už aj idem pustiť tú kolekciu 35 videí o kozme. Spúšťam si to a nechám sa na inšpirovať. Haló, máme tu problém, vážený. Niekto zakázal prehrávať túto kolekciu videí o kozme. Jarko, poprosím, choďte to opraviť, buďte taký dobrý. Haló. To je nepríjemné, môžete si to kliknúť priamo tam. Jarko, choďte to prosím pozrieť. Poprosím, napíšte mi do chatu. Je tam Jarko? Haló? Môžete si to tie videá kliknúť tu, nadávam to do chatu. Áno. To je nepríjemné, lebo to tu nevidím potom. To napíšem. Kolekcia videí. Je tu. To sa nechcia stalo. Tu si to môžete kliknúť. Keď niečo nefunguje, dajte vedieť. Už môžete si aj vždycky refreknúť, keď sa niečo pridá na chat. Takže ja som vám tam pridal kolekciu videí, kde si ju nájdete. Lebo, už to funguje. Máme tam Jarka, haló. Asistenta, pozrie to, prosím. Dobre, vy opravte to, prosím vás, pekne. Neviem, jak sa to podarilo, ako aj. Tak mu prípade, keď to neopravíte, tak mu brnknite, aby to opravil. To sa stane.
Dal som vám to do chatu, áno. Takže tam si môžete tú kolekciu 35 videí o Kozme pustiť. Ja som si to tam spustil, len potom nebudem vidieť, čo sa deje na chate, ale občas si to prepnem. Takže som si to spustil a prvé, čo tam vidím, Nucleid, sú tam... Sú tam aminokyseliny, áno. Aminokyseliny, to je chemická látka a je všade v Kozme, v podstate aj výskum na asteroidu dokázal, že tam funguje v Kozme, nie je s tým problém. Je to len chemická látka, aj akákoľvek. Má to uhlík, má to fosfor alebo inú štruktúru. Navzájom sa to pospája, potom to vytvára nukleové kyseliny, potom DNK, RNK, potom sú to chromozóny, bunkové jadro a bunku a podobné veci. A ten vývoj trval možno miliardu rokov, tak si to uvedomte a nájdete to v sebe, áno. To znamená, aha, ja som vnútri vybudovaný z nejakých aminokyselín, áno, chemických látok, nie organického pôvodu, hej. A postupne si k tomu predstavím blesky, postupne si k tomu predstavím sopečnú činnosť, lávovú činnosť pod hladinou, ktoré dáva minerály, rôzne látky, ktoré sa navzájom spájajú v nejakých jaskinných priestoroch, áno. Často, keď budete niekto mať schopnosť prenikať psychicky do kozmu, reálne, tak si môžete navštíviť oblasti, kde taký život vzniká. Vzniká veľce podobným spôsobom. Ja netvrdím, že to je jediná podmienka, alebo jediný spôsob, ako môže vzniknúť organický život. Je ovplyvňovaný aj to, čo je v svete mŕtvych. Sú sily, ktoré zostávajú po organickej hmote, uložené ako spomienkové záznamy na časticových úrovniach, ktoré nie sú vnímateľné bežne a tie môžu aminokyseliny a všetko organické, čo vzniká, ovplyvňovať. To znamená, organická hmota mohla skutočne sa vyvíjať na planete Zem, ale ten intelekt a všetky záležitosti, schopnosti žiť a existovať jednoducho mohlo ovplyvňovať aj niečo iné. Áno, máme to opravené, ďakujeme, idem sa na to pozrieť. Ja sa ospravedlňujem všetkým za tú chybičku. Refreshnem si to a skúsim si to spustiť tu na. Áno, už to začalo fungovať, ďakujeme vy. Takže si pozriem kolekciu 35 videí o Kozme a idem sa pozrieť na našich meditujúcich, ktorí sa nechali kontrolovať. No nie, tak v pohode. A ideme Venuša. Áno, dobre si to predstavíte. Vy skutočne máte nukleové kyseliny v sebe a sú tým najhlbším základom o vás samotných. Hej. My niekedy aj riešime v diagnostike, ako človeku dodať nukleové kyseliny. Nie je to, je to problém, lebo medicína tak hlboko nefunguje, ale niektorí prípadov sa nájdú nukleové kyseliny alebo bázy nukleové a dajú sa donútra vložiť a nimi sa opravujú chromozóny. Mladík, ste tam, to je v poriadku a uvedomujete si, že toto je môj základ, ale je 4 miliardy rokov starý. Hej. Láco, áno, je to dobré, až na nukleové kyseliny, ako keby ste ich dávali dokopy v sebe. Toto je meditácia, kedy vyťahujete obrázky z vedy, overené veci a vtlačate si do seba, aby ste získali reálny pohľad. Samozrejme, treba tomu dať aj to, čo funguje na častice 10 na minus 20, 30, 40, kde sú záznamy zomretej organické hmoty, nielen našej, ale aj v Kozme celkovo. A ten môže na to vplývať. Aj. Takže vedecký svet bol žiadaný, aby nehovoril len o tom, že všetko je organický život len aminokyseliny, že sú tam aj vplyvy iné. Áno. A ja sa osobne angažujem za to, že nie je všetko z aminokyselín a nie všetky aminokyseliny vznikli tu a nie všetky z formy života museli vzniknúť tu. Niečo mohlo prísť aj z kozmu. Fosílne štruktúry podobné organickým sa môžu nachádzať v podobe červov, baktérií a vírusov na asteroidoch, keďže to neustále lieta a ničí planetu Zem, tak sa to tu môže rozvinúť, áno. Ale to principiálne nič nemení, lebo je to aminokyselina, tu sa to vyvíjalo, tu sa to potom muselo sformovať. A ja, áno, máte to sebe a stále pridávajte 4 miliardy rokov k tomu, áno. Francesco, musíte to vnútro donútiť, lebo vám dáva vám symbolické vyjadrenia o nejakých bytostiach, ktoré
to nemáte dôkazy ako a fakty, ale skúste si to pretlmočiť to, čo je v svete mŕtvych. Hej? Lebo v svete mŕtvych sú záznamy organické hmoty vyhynutej, ktorá sa môže vplývať. Ako, no? A sa naučíte potom tam prenikať, keď teda by ste meditovali eventuálne. A treba si to takto rozumne nastaviť. Ako, hej? A iné neznáme vplyvy. Ako. A donúte svoje vnútro, nedonúciete ho, vám ponúka rozprávočky v symbolické podobe. A my už máme vedecké fakty, aminokyselnú vyrobíte, v laboratóriách nie je problém, alebo podobné látky, áno, samozrejme. Nie len aminokyseliny DNK a RNK, ale sú aj iné aminokyseliny, kto sa tomu nevenuje, tak. Však nukleokyseliny sa vyrábajú, ako sú súčasťou ošetrenia onkologického. Pri poškodení chromozónu sa dávajú nukleokyseliny, ako. To je zložitejšie, ale existujú látky, aj poznám prípravky, ktoré som už ponúkal, ako nie sú dokonca ani na predpis, hej, ktoré obsahujú nukleové kyseliny. Hej. Na tým sa to dá opravovať. Ale to je zložitá oblasť trošku, ako to by sme si museli niečo iné vysvetliť, takže takto. Ale hlavne sa starajte o to, aby ste svoje vnútro donútilo, aby vám nedávalo symbolickú reč obrázkov. Ľudstvo od vôb Egypta funguje na obrázkoch, hieroglyfoch. Do hrobky bolo treba napísať osud toho človeka a tam tie obrázky sa všetky nemestili, tak to potom začali zjednodušovať, až nakoniec vznikli hieroglyfy. Ja netvrdím, že na to nemohlo vplývať nejaké vplyvy organické hmoty v kozme, napríklad indická ezoterika je typická vyhľadávaním organického života v kozme, ich ganga tečie do kozmu a objíma všetko životo objímajúce, a nechajú pôsobiť na seba vplyvy organické hmoty v kozme, to je možné, budeme sa tomu venovať špeciálnejšie potom, aby ste mali k tomu reálnejší pohľad. To všetko neodmietam, áno? Takže hlavne sa teraz snažte o to, aby ste donútili svoje vnútro, to zvieracie, aby prijalo reálnu predstavu, alebo tá, ktorá je skúmaná, bádaná ako vnútri, ako je. Ale to nie je dôležité, či to bolo z aminokyseliny alebo z nejakej inej kyseliny, to tu nehrá rolu. Rolu dôležité je, že sa to začalo vyvíjať tie 4 miliardy rokov. Takže si spustíte predstavu, ako sa nejaké chemické látky organizujú, hej, alebo sem prichádzajú z kozmu. To vôbec nie je podstatné, to ja neriešim ani nechcem riešiť. To nie je, ezoterik nemá záujem o to riešiť, že čo vznikol život. Je tu a hotovo a on ho chce žiť v sebe a chce ho preskúmať, prebádať. To je, keď sa ponoríte do hlbokej jaskyne seba a preskúmate tam, čo tam ja všetko mám, ne? To vás musí fascinovať. Ja? A postupne sa tam prebojovať. Ja? Takže pozerám si videá, kolekciu videí, akurát tu na bežia chromozóny a je to 5. minúta zhruba, bežia predstavy o chromozónoch a potom si Tieto chemické látky sa organizujú do seba, napájajú a vyvíjajú sa miliardu rokov a vznikajú tzv. Extrémofilovia. Čo to je extrémofil? Áno, môžete sem dať, Ladislav. Poprosím niekoho, čo je to extrémofil? Extrémofil je organický život, napríklad v hlbočine, v 40 stupňovej teplote, hej, vode, a pre svoj život nepotrebuje svetlo, nič, len vyzdraženú síru na kameni, áno. To znamená, uvedomím si, že vlastne musel som prejsť z nukleových kyselín a nejakých kyselín do sféry extrémofilov. A extrémofilov nájdeme aj dneska, ako aj. Takže kto vie, kde na stránke nájde extrémofilov, áno, tak sa volajú špeciálne. A žijú v horúcich prameňoch, áno. Sopečných výveroch a podobné záležitosti, neuveriteľné. A to máme v sebe, ako aj. Dokonca oni tým fázom museli prejsť a máme ich na planete Zem, takže to je fakt. No. Ale pre vás je to dôležité ponoriť sa do seba, uvedomiť si, že naše bunky sú de facto nejakí si extrémofilovia, ktorí sa dali dokopy a organizujú sa. Aj. Poďte na to. No. A ja musíte donútiť to svoje vnútro, nech to zobere tú predstavu. Áno. Laco nám sem dal link, ďakujem. Môžete aj nejaké slovíčko k tomu napísať a hneď sa ponorte do seba. Laco, áno, mladík. No, donúte to vnútro svoje, musíte ho donúcovať. Venuša, áno, už to ide. Nie? Francesco.
je to rozpore s vašimi predstavami a názormi, ale to je v poriadku. Ako, dneska meditujete toto a vy, keď ako so mňou nesúhlasíte a s vedou, je to váš postup, ale potom ako nezačínate v racionalite, hej, a voči vedeckým faktom kladiete svoje fantázie a predstavy alebo predstavy niekoho, kde ste čítali na internete. To je zvláštny postup, ktorý potom môže končiť zle, nedobre. Vyvíjte si mozgu schopnosť elektronkového mikroskopu vidieť mikroorganizmy, ne? Zazdelávajte sa v tej oblasti a potom prekonajte vedecké poznatky tým, že v mozgu budete mať biostroj a biozariadenie. Klasickí ezoterici majú v mozgoch to, čo majú, a keď tam majú schopnosť prenikať do kozmu, tak prenikajú. Novodobý ezoterik si to vycvičí, tú vlastnosť a schopnosť, a keď má vedieť elektronkový mikroskop, tak ja ho mám v hlave z neurónov vytvorený, hej, a potom ho mám otestovaný k vnímaniu reality. Hej. Lebo sa venujem ezoterike 20 rokov a ešte som stále pri zdravom rozume, pri dobrom zdraví, výkonnosti, hej. Mám svoj už vek a idem jak tornádolu. Áno. A to by malo byť vašim vzorom. Hej. Ezoterik nie je niekto, kto zavrhne ľudskú spoločnosť, zavrhne vedu. Ezoterik je ten, ktorý zoberie vedu, vedecké poznanie, zbierky šeličoho, zazdeláva sa a potom prekonáva vedu. To je ťažšia cesta, hej, a nie je taká pohodlná, ako vyfantazírovať si niečo. Alebo prerábať vedecké fakty na fantázie. Ako, hej. To je problematické. Ezoterik chce byť autoritou a svoj mozog si vyrobí, doslova si treba vyrobiť v ňom niečo, ako je elektronkový mikroskop a pozrieť sa na veci, alebo Hubbleov teleskop vyrobiť mozgu. Toto dokázali praveky a prírodní ľudia, niektorí, ne, a podobné záležitosti, ale vy to musíte vycítiť sebe, že toto máte. Samozrejme, vývoj ide ďalej, pozriem si video, pokračujem ďalej. Čo to zastalo? Prečo to nejde ďalej? Lebo to nevyzerá, ako kolekcia je. Aha, je. Aha, už to ide, áno. Takže pozerám, ktorú tú minútu, no to sa nedá takto. Momentálne sa pozerám takú maketu života s polovičkami špirál DNK a RNK, takú zlatistú, a to si nasávam, ukladám do seba. A tieto kolekcia 35 videí je, v podstate je to o živote na planete Zem, kde potrebujete atmosféru, kde potrebujete blesky, kde potrebujete sopku, magmatické jadro, kde potrebujete fotóny z kozmu a žiarenie a vývoj k smerom estrofilom a potom postupne niečo ako ksasanka. Áno. Hej, človek sa v tých dobách Jur, Krieda, Tras objavuje ako červ, áno, nejaký biely červ. Áno. Snažíme sa ísť s vedeckými poznatkami, ale trošku sa od nich odkláňame a to máte v sebe, toho červa. Keď je genetický vývoj ako embryo, druhý mesiac vývoja všetko, alebo prvý mesiac, alebo piatý týždeň sa vyvíja, hej, také štruktúry, ktoré sú jak trilobit, jak červ, jak ryba s nohami, hej, alebo niečo ako pavúk s veľkými nohami a potom ďalší vývoj k brontosaurom, dinosaurom, kde sme pravdepodobne niečo z tých brontosaurom dinosaurov, nejaký ten menší druh, alebo niečo úplne maličké, oskovaté, kdesi, ktoré sa potom neskôršie vyvinie. A to trvá 4 miliardy rokov, hej, k pravekému človeku, ktorého už môžeme datovať vlastne 500 000 alebo 1 milión rokov pred našim letopočtom. Ponorte sa do seba, uvedomte si. A to všetko je chromozom zapísané a to sa volá zvierací svet. Ako, a to ten zvierací svet ako nevedel čítať, písať, ani premýšľať, ale inštinkty mal. Áno? A tie sú strašne silné. Ako. A teraz si to porovnáte, to ľudské, 2000 rokov len premýšľame, 20, 40, 50 tisíc rokov budujeme ľudskú civilizáciu a 1 milión alebo 500 000 rokov je len praveké vedomie. Ako. A teraz to porovnáte s vývojom 4 miliardy rokov, tak pochopíte, ako obrovskú silu sebe máte, a jak sa vám bude manipulovať, aby ste akože nežili to zvieracie a mysleli si, že žijete to ľudské, a to je najväčší omyl a katastrofa ľudí, že si myslia, že tie 4 miliardy rokov vývoja len tak skrotia v sebe, áno.
ľudské telo je jak cirkus, kde dostanete divoké zviera, ktoré musíte skrotiť. Ako je. Prerobiť na mimoriadne schopnosti. Takže skúste si to v sebe takto uvedomiť. Áno. Niekto to teraz počúva, ukladá si videa do seba a bude mať iný pohľad, pohľad ľudí, ktorí prenikli do seba, zavzdelávali sa do toho, vychádzajú z vedy, no, a prekračujú hranice vedy, lebo málo ktorý vedec prenikne do seba a bude spoznávať 4 miliardy rokov sebe, ale ezoterik to spraví a tým sa odlišuje od vedca. Vedec to skúma, má fakty, ale do seba nikdy nebude prenikať. Ezoterik má fakty, dôkazy, paleontológiu, poznatky z tej doby, evolúciu pozná, áno, je zazdelávaný a potom to ide hľadať sebe, ako objavuje to. Novodobý ezoterik preniká do toho a pochopí, že svoje vnútro musí do toho donúcovať. Ja by som bol rád, keby sa nemuselo, ale musí sa a vedie sa nekonečný súboj s vnútrom, že čo bude, ako bude. Zvyčajne ezoterici prídu do ezoteriky, pretože sú chorí psychicky, problémový, príroda ich vystavala zvláštnym spôsobom. Príroda má zákon evolučný, kde skupinu ľudí vystavá atypicky, čudne, lebo na planete Zem môžu byť aj čudné veci a potom sa my čudujeme, že nevieme žiť bežnom živote, ako, lebo nám to nie je dané. Ako aj. A potom sa samozrejme pcháme hamburgerákom do zadku, alebo sme na popsychiatriách, po liekoch, čudáci, uzavrieme sa do svojich fantazijných svetov, áno. A sme na posmech v podstate, ako aj, a bodaj by aj nie, že? Takže to, čo som povedal, to s tým spravíme poriadok a koniec. A ukážeme, že ezoterika nezanikla a tieto záležitosti, a že nie je všetko je konzumná spoločnosť, hej, a len veda a podobné záležitosti. Ja mám rád fantáziu všetko, ale viem to v hlave udržať, že toto je fantázia, a toto je možné a nemusí byť možné a toto je reálne a skutočné a držím si to. A potom samozrejme môže mať množstvo výnimočných schopností budovaných, ako nie čakaných, že no ja si počkám, kým to veštectvo na mňa doláhne, no doláhne na vaše ličo iného, len nie to. Takže si to uvedomte, že to je cesta donútra, násilná cesta, tvrdá. Hej. A je to o tom, ako si toto uvedomím sebe a nebudem podceňovať to zvieracie, ktoré bolo budované 4 miliardy rokov, je v chromozónoch uložené, uvedomte si to. A to ľudské je kde uložené? Len kde si ako programček, ktorý v detstve vám vložili do neurónov, lebo v detstve sa objaví veľké množstvo neurónov a podľa aktivít, ktoré okolí máte, to nasaje do seba, zastabilizuje a potom po 50-ke to začnete strácať. Ako ten ľudský program je tam veľce slabúčky a je skoro beznádejnej pozícii a preto musí byť tvrdý voči vnútorného svetu a neustále ho donúcovať, ale nemôžete ho zničiť. A ezoterik, rozumný ezoterik rešpektuje vedu a keď chce prekročiť hranice vedy, tak si mozg vybuduje mimoriadne schopnosti a potom preniká do kozmu tak, aké by tam mal Hubbleov teleskop alebo iné zariadenie a doladí si ho na reálne vnímanie. Čo je náročné aj, a podobné záležitosti. A to je chápanie toho, že zvieracie o sebe. Áno. Takže pozrieme sa na našich meditujúcich. Môžete si to hlboko o sebe uvedomiť a nepodceňujte svoje vnútro. Vybabre s vami neuveriteľným spôsobom. Ja 20 rokov robím veštecké techniky a poznám osudy ľudí, ako na to doplácajú, keď si naivne myslia, že ovládajú svoje vnútro. Aj, na základe čoho ovládajú? Na základe toho, že to nepoznajú do tej hĺbky orgány, systémy, cievy, žily, lymfy, bunky, vnútorné orgániky, chromozóny, gény, génové sekvencie, bielkoviny, aminokyseliny, prvky, jej, to všetko pozná? Nepozná. A málo ktorý človek prenikne takto hlboko do seba a vytvorí si systém hlbokého prieniku a kontroly svojho vnútra. Vyzerá to také, ako na čo by som to mal robiť. Zaujímavé je, že to sú také mimoriadne schopnosti, ktoré ani nepotrebujeme v podstate k životu, aj, alebo podobné záležitosti. Ale potom, keď začnete starnúť a začnú 50-60 roky na vás prídu, tak zrazu zistíte, že jak je dobre donútra prenikať a vedieť ho, doladiť to vnútro, opraviť, hej, donútiť ho, aby myslelo,
jak je dobré ako kontrolovať systém, jak je dobré ako vedieť, čo mám chore, vedieť, čo mám jesť, hej, a vedieť zákonitosti svojho vnútra, tak zrazu nepotrebujem toľko lekára a môžem sa stať dlhoveký. Ezoterik ide donútra aj preto, aj pre praktické veci ideme donútra, nie len ako pre duchovnosť alebo tieto záležitosti. Ide donútra, ideme hlavne kvôli dlhovekosti a tá sa dá vnútri vybudovať. Hej. Venujem sa, môžete sa mi dať, poprosím asistentku, aby sem dala adresu na výskum Farma zdravia, tam sa vedie výskum dlhovekosti, geriatrie, gerontológie. Áno, lebo keď chceme z ezoteriky niečo spraviť slušné a seriózne, tak musíme nejaký výskum viesť. Áno. A prerábame sa na dlhovekých, dokonca sa prerábame na extrémne inteligentných, to je kabala, áno, vnútri v mozočku, to je zadnej časti o veľkosti tenisovej loptičky. A na čo mi to je, hej, si poviem, áno, čak mi to myslí dobre. Len počkajte, keď bude 50-60 rokov mať, tak vám to vôbec nebude myslieť, lebo neurónov síce v mozgu budete mať, ale budú strašne slabé a zostane vám oči preplač, pretože si budete musieť potom každý deň zobrať svoj album a hodinu vám bude trvať, keď si spomeniete, kto ste. Docvičí kabalu, mozočok a premostenie na neuróny iných, takéto problémy nebude mať a môže skôsne veci riešiť. Ako. Ja nemám chuť na starobu prísť o intelekt ani náhodou. Hej. Pozerám si video, tam šamanské bubnovačky, trans, áno, môžem do seba prenikať. To, čo rozprávam, meditujte v sebe. Uvedomte si to. Uvedomte si tie 4 miliardy rokov vývoja, ktorý je chromozón hnutý, natlčený, jak vám vládne bez milosti, jak vás oblbuje s prepačením. Hej, konzumná spoločnosť je krásna vec, že je fantastické, že môžeme ešte aj Afriku podporovať, alebo Amerika podporuje Afriku, alebo ďalší iný, hej, to je jedno v podstate. A keď sú nejaké záplavy, alebo pohromy, všelijaké, tak je pomoc vítaná, fantastické, ale to má byť len o konzume. To je presne ten problém rímskej spoločnosti, kde sa objavujú treba z prvých kresťania, alebo mnísi rôzny náboženský systém, kde hovoria, a toto je všetko, ako nažrať sa hry a podobné veci. Je to síce základ, ale poďte robiť aj niečo zmysluplnejšieho, nadčasového a podobné záležitosti. Formujte seba, nielen okolie a stroje a zariadenia okolo seba. Ten ľudský blahobyt je vystavaný na strojoch a zariadeniach a umelej inteligencii, samozrejme, v dnešnej dobe. Ja to vítam a super, ale nemusím tomu zrovna podľahnuť. Áno. Takže takto si to uvedomujete sebe a postupujeme ďalej. Pôjdeme tu jednu miliardu rokov pred našim letopočtom a ponorím sa do seba a poviem, aha, tu je praveký človek, áno. Takže si tu dole, Evi, poprosím, dajte hore nejaké odkaz na pravekého človeka. Máte to dole, len to tam sem dajte do tejto četu, aby si to ľudia potom mohli chronologicky ísť, jak sme to robili. Dole majú zdroje, ale tu budú mať. Áno, Evi, poprosím, pozrite dole pravekého človeka, dajte sem vidieka. Evi, ale tá kolekcia tých 35 videí nejde v podstate. Stále sa to opakuje do kolečka, nejdu. Takže si to zase musím kliknúť tam. Poprosím, aby ste to mali kliknuté na YouTube. Nejde to celé. No, to občas to blbne. A nepokračuje to. Spraví 4 videa a koniec. Takže musím si to tu kliknúť. Poprosím, keby ste si tie videá tých 30 pozerali tu. Áno. To sem dáme. To potom opravíme, nestalo sa to našou video. Kolekcia videí je tu, áno. Dám tam link odoslať, áno, lebo to točí len 4 videá. Takže dávam tú kolekciu videí, tých, ktorú máme, je tu na YouTube. Tam funguje, neviem, nerozumiem tomu prečo. Tu pekne bežia, takže tu si môžete pozerať. No. Je to nevýhoda, lebo nevidím priamo chat. Takže sme u praveku. Áno, Evi, dajte tam prosím pravek. Poprosím Jarka, keď tam je, hej, keby tam bol, alebo niečo také, aby to opravil. Takže stále pozeráme kolekcia, ktorá bohužiaľ tu na nefunguje.
Točí sa len 4 videá z toho, to nejaká chybička sa tam objavila, takže môžete si kliknúť hore do chatu, som dal. Na šípku doprava treba klikať. Je tak, aha, rozumiem. Že je aj tak, každú musíte kliknúť, aha, už to ide. Aj tak, lebo minule to išlo samé pekne, nebolo treba používať žiadne ako takéto šípky dole. Takže poďme, pozriem si, jak naši meditujúci, ktorí sa nechali kontrolovať, vytiahli obrazy praveku. Áno. Vytiahli obrázky praveku. Evi, poprosím sem dať obrázok pravek, áno, ďakujem. Tu na čete to budú mať chronologicky, ak sme to meditovali, tak aj oni si tým môžu ísť. Áno. Francesco. Áno, ten pravek máte. A máte ho silne a je základom ľudského. Keď chcete posilovať to ľudské, tak vás má zaujímať pravek intenzívne nájsť o sebe ten pravek. Hej. On je tam tých chromozónov zapísaný a bude mať aj obrazy. A keď proponujete sa do chromozónov a budete čakať, že budú vybíjať z toho obrazy, tak nebudú, budú impulzy a vy ich musíte prerábať na praveké obrázky. Tak je lepšie ísť cez praveké obrázky donútra a nútiť, aby sa to spojilo s tými chromozónmi, tie obrázky. Áno, ide to, fajn. A hovorím si, to je len milión rokov, pol milióna roka vývoja, áno, rozumieme si. A ja musíte to vnútro donútiť, nebude vám to dávať, už zase ako chvíľkami musíte povoliť a potom zase zatlačiť, hej. Aby vám to, už sa vnútro búri, radikálne sa búri to zvieracie, že čo tu chceš a ja, hej, vnútri, ja som to zvieracie vo vás, čo tu chceš, čo otravuješ, zmizni, hej, tu nemáš čo robiť, toto není tvoje, hej, tu vládnem ja a ja ti budem diktovať, čo budeš robiť, to je vaše vnútro a ja, hej, áno, a to je nemilosrdné, hej, Laco, Laco s tým bojuje, áno, donúcuje to vnútro a budeš poslúchať, áno, mladík, vnútro sa zbúrilo, hej, lebo to už chvíľočku trvá a povedal, je také zákerné to vnútro, no a čo myslíš si, že ja, čo, že sa tu ja čakám ako? A čo si ty myslíš, ty si vzduch. Hej. To vám vnútro odkazuje, hej, zvieraci. Lebo ste ho najedovali, lebo ste vstúpili do zeme zasnúbenej, hej, kde vás on nerad vidí a nechce vám tam vidieť. Hej. To je nemilé prekvapenie, ezotérike. Jedno z najväčších, ako hej. Tiež som si na začiatku, keď som začínal s Františkom Bardoňom a s ďalším, ako však to si odmedituje dovnútra a časom zistím, že stále to je nedostupnejšie, čo toto má znamenať. Je? Venúša bojuje s vnútrom. To je o tom, že si to vybojujete. Vybojujete si dlhovekosť, vybojujete si intelekt, vybojujete si aj niečo nadčasové, ako uložiť svoje spomienky a donútite to, lebo to, ono to nemá záujem. Ako, je? Keď mu poviete, že chcete intelekt, ako bude sa smieť a rehni to vnútro, ako to je také ako demonické a diabolské. A to sme u pravekých ľudí. Praveký človek nerozumie, je jak zviera a keď chcú ísť uloviť mamuta alebo nejaké zviera, aj, tak jednoducho to musí vytancovať svetiny a naladiť ich a natranzovať ich na to, že idú zabiť zviera, ako, lebo musia prekonať strach a musia mu rozumieť, čo chce, takže tie kresby tam všetko to sú komunikácie. Takže prvý typ komunikácie je vypohybujem to. Hej. Dneska z pravekého zostali len hudobné skupiny, hej, divoké a podobné veci, ktorých to myká a trhá, však v poriadku, to sú mladí, aj my sme boli. A zostal z toho folklor. Praveký spôsob komunikácie celým telom zanikol. Hovedete, no a čo, Saša po nás chce, ako Saša povedal po nás chce, aby sme išli do jaskyne pravekých. To nie určite. Ale môžete sily v sebe uvoľniť, lebo to sú ľudské sily a to vypohybovanie môže mať v sebe vnútri na nervových zakončeniach. Alebo sa môžeme na tej stoličke hýbať a ako keby som chcel o vývoji planety Zem rozprávať pravekým ľuďom, neandertálcom a musím to vypohybovať celé, musím to nakresliť na stenu a dokázať to jak pantonímu aj spraviť určitým spôsobom. Potom sa posúvate ďalej a potom to je veľké obdobie, kde sa malo čo dialo, hej. Prichádza civilizácia, prichádza do ruky človek berie drevo, do ruky berie kosť, do ruky berie kameň, hej. Ľudské kosti berie a
začína tým ovplyvňovať. Kameň si obrúsi a ďalšie veci, tak znamená predmety. Aj niektoré zvieratá, opice zoberú, aj vták zoberie kameň, alebo rozbije niečo s ním, alebo hodí vajíčko o skaly, rozbije a potom si ho ide zjesť, alebo sa nakrmi s ním. A človek takto pomaličky tie svoje predmety okolo seba používa, tradične odozdáva, áno, už nenecháva svoje mŕtvého len tak zahodený v prírode, odniesie ho niekde, založí ho kameňmi a z tých kameňov potom nám rastú kopy, lebo bol významnejší, tak potrebuje mať väčšiu kopu kameňa a potom z toho sú pyramídy a potom je z toho civilizácia a potom je stredovek a biznis ako z duchovných vecí. A aj teda, však tam sa aj slušné veci samozrejme robili a podobné záležitosti, nedá sa jednostranne na to pozerať. Ale to musíte vycítiť seba, to tam všetko, je toto praveké, ale nie je už chromozónu, hej? Už nemôžete tlačiť do chromozónu, nie je to tam. Lebo to je príliš krátky čas na to, aby to bolo uložené v chromozónoch. Hej. My sme, keby nás ľudia, rodičia neučili chodiť po štyroch, ani sa to nenaučíme. Hej. Ani to tam nemáme. A jemná motorika by zanikla, keby nás to neučili. Hej. Chodiť rovno, písať všetko, to proste je veľce labilné celé. Posunieme sa do šamanského obdobia. Človek zjemnil, má už rôzne nástroje upravené, sofistikované, kladivo, sekáč, niečím látiť, píchať do niečoho, meče, drevenné, hej, meče, kostenné. Už môže mať nejaké podobné zariadenia, ihly má, šíp, luk sa môže objavať, kopia, upravuje si to, aby mohol loviť. Ale ešte ten intelekt nie je až taký vyvinutý, takže už nemusí ako celým telom mávať sebou, stačí posunková reč, nejaké zvukové výkriky a to sebe máte. Tiež je zabudované, ale nehľadajte to chromozónu, hľadajte to len v mozgu, tam, kde je to aktívne centrum vedomia, to sú neuróny prepojené a sú aktívne spoločne navzájom, ako taká skupina mravcov, ktorá interaktívne pracuje medzi sebou, alebo nejakého hmyzu po kope, včiel, roj včiel a podobné veci. A smrťou to samozrejme zaniká, jednoducho sa to rozpadne, nefunguje to potom. Jednoducho povedané. A už máme posunkovú reč dneska. Posunková reč trošku zostala. Respektíve ľudia, ktorí majú, nevedia hovoriť, majú posunkovú reč. Alebo hluchonemi, áno. Majú posunkovú reč. A so svojím vnútrom sa musíte rozprávať posunkovo. So šamans, s pravekým vnútrom sa rozprávate veľkým pohybom. Vypohybovaním, nie vytancovaním. Folklór, veľa vecí. Hej, sme sa stali jednoducho folklórne, zábavné a nie skutočnosti. A tým sa dovnútra potom nenapojete na tieto sily. Šamanské sú o gestách, ako keby boli všetci hluchonemi v podstate. Ako, hej. Takže sa pozrieme, jak to zvládajú naši meditujúci. T-Rex, áno, prosím o kontrolu, fajn. Keď nereagujem prvýkrát, tak T-Rex, môžete znovu mi napísať. Alebo keď to Evka sleduje tu na chat, ak niekto tam napíše, tak mi môžete na Skype napísať, že nereagujem. To sa mi tu objaví dole v pravom okne. Rex. Áno, ste dobre skoncentrovaní. Bohužiaľ, to ľudské ste nadvihli, že je viacej ako to zvieracie, to sa milíte. A to zvieracie vám vnútri povedalo, že vypadni. Nemáš čo robiť a vytlačilo vás von. Áno. Vy síce máte ilúziu o tom, jak ovládate svoje vnútro. Áno, Evka, ďakujem. Že ako ovládate svoje vnútro, to sú ilúzie. Musíte na ňo zatlačiť a donútiť ho, keď čakáte, že on bude dobrovoľne vám spolupracovať. Viete, to ako máte mustanga, divokého koňa, prérie alebo inej krajiny a zoberete ho do cirkusa, musíte ho vycvičiť. Ako niekto povie, ja tak toto robiť nebudem a podobne. To je individuálny názor, ale teraz je na meditácii. A no teraz už ho zase donúcujete, donútra, áno, a budete mu vládnuť, hej. A donútite ho, vždycky ho donútite, odteraz do konca života ho bude donúcovať, že vás bude poslúchať a bude robiť rozumné veci, dlhovekosť, intelekt a eventuálne využiť možnosť uloženia svojich spomienok na časovú líniu, no. Alebo napríklad preniknúť do kozmu a spoznať kozmos na základe toho, že si mozog prerobím,
a budem prenikať do kozmu a nebudem zavretý na tejto planete Zem a pozriem sa do kozmu, hlbočín kozmu, k organické hmote, ktorá k nej existuje a budem mať iný pohľad na svet a nebudem tak zatvrnutý na planete Zem, kde nás planeta Zem doslova zavrela. My sme tu jak väzni, ako aj, keď si to tak prestavím zo začiatku. Ale. Takže a to musíte stále vnútri dosahovať. Také predstavy, ktoré sú s Vinetou, Orchard, trošku tak srandujeme v takom duchu, áno, takže skúste racionálne. To boli reálni ľudia fungujúci v jaskyniach, budujúci jednoduché príbytky, ako, ale pozor, mali jednu krásnu vec, kolektívne vedomie, ktoré dneska ľudia nemajú. Ich mozgy pracovali spoločne, síce zdalo sa, že sú nevedia postaviť makodab a auto, to nie, ale univerzálne zákonitosti poznali o mnoho lepšie ako my, lebo mali kolektívne vedomie, to znamená 100, 200, 500 členov toho klánu, boli preponstené mozgy navzájom a niektoré veci rozumeli o mnoho lepšie než my, lebo dnešní jedinci sú uzavretí a nekomunikujú jeden s druhým, to sa to kolektívne vedomie strátilo. Výnimkou je kabala, hej, kabalisti zo Strednej Ázie, hej, od Mŕtvého mora a podobne, ktorí rozvinuli a uchovali si kolektívne vedomie a využitie mozgu inej osoby pre určité aktivity intelektuálskeho charakteru. To praveky a prírodní ľudia majú, ale dnešný človek to už nemá. Hej? A napríklad ezoterik sa vráti k tomu, aby mal jedinečný intelekt, aby spolupracoval s inými mozgami. Nie dobrovoľne, ale nedobrovoľne, ale nezostávam nič iné, aby ste potom, keď prenikáte niekde do kozmu a tieto veci chcete spoznať, tak musíte mať dostatok neurónov a tie získate len mimo svoj mozog. Hej. Na starobu sa vám to odďačí tým, že neuróny sú slabé, potrebujete na fungovanie tela a využijete potom systém kabaly a siamský dvojčat a podobné záležitosti. Áno. Francesco tlačí donútra, už vediete súboje na rôznych miestach, vyvolali ste nespokojnosť vieraciny, že tam čo to tu robíte. A aj to šamanské tam nájdete, aj to treba ovládnuť, lebo tam to zvieracie ovplyvňuje praveké, šamanské. A ja zvieracie vás pohltilo, klame vás vnútri, vy tam preniknete a ona vám dáva svoje obrázky a klame vás, nesmiete sa nechať klamať. Hej, Laco o tom vie a čistí to tam a nedovolí, aby ho oblbovalo zvieracina, tá je nekludná, nervózna. To je jak proste ovládnuť sily divokých zvierat, ako je, skrotiť ho. To je to isté, ako niektorí jedinci, keď chceli zabiť medveďa v jaskyni reálne, tak museli najprv skrotiť svoj strach a strach pred smrťou napríklad, ako je, že zahynie a podobne a samozrejme išiel na to rozumne ako palicou, ohňom a podobné záležitosti a dokázal tie sily prírody ujarmiť a musí ich aj v sebe ujarmiť. Ako je. Lebo oni sa vyvíjali na tejto planete a donútili nás k nejakému vývoju, ako aj, ktorý nie je pre nás ako dákrát ďačný, že ja mám zomrieť a moje deti budú, to je moje pokračovanie, ja mám s tým byť spokojný. Ako, no tak tudle, hej. Ja sa s tým nezmierim a budem hľadať nejaké iné prostriedky. Mladík, takisto ste sa dostali pod prísnu kontrolu zvieraciny a nepustí vás. Nedovolí vám nič, hej. Tak to skúste rozbiť a milimeter, potom si to budete musieť milimeter po milimetru vybojovať a ovládnuť sám seba. Samozrejme, niekedy to zviera vnútra býva chore a čudesné a donútra idete ho spacifikovať preto, aby ste si udržal psychiku v poriadku, ten ľudský rozmer udržal a zdravie udržal. Hej? Preto idete donútra. No. Vidíte, že tí šamani si bubnujú na bubny, vypohybovajú. Všetko je to o tranze, preto, lebo sa im ťažko preniká do toho zvieracieho a ten trans, teraz môžete viacerý dať, keď už takto vyvádza to zvieracie vnútri, dáte trans, také bubnovanie, kmitanie, aj prstami si búchate a tým transom vstupujete do toho zvieracieho. Áno? To sú tie šamanské zasvedcovacie rituály podobné. Áno? No a za tým si nájdete už potom dobu rímsku, stredovek, novodobé, dejiny vedy áno. A veľkú konzumnú spoločnosť globálneho charakteru. Všetci s vám máme
máme radi, sme happy, proste o všetky bude postarané, ale zaplatili sme za to veľkú daň a to je stratu komunikácie s univerzom, stratu komunikácie so záznamy tých, ktorí zomreli a s nadčasovosťou a s kozmickým priestorom zavreli nás. Dostali sme zlatú misu, dostali sme veľa žrádla, áno, a zaplatili sme za to nejakými hodnotami nadčasového charakteru a podobné záležitosti. Takže sami vidíte, jak to asi vnútri funguje a prečo ezoterici často hovoria, mne sa nedarí preniknúť donútra, ja to neviem, niečo mi v tom bráni, tak ste zistili, čo bráni. Áno. Ja sa týmto veciam venujem veľce dlho a systematicky a trvalo veľce dlho u niektorých, aby aj dodnes, to je neustály boj s nútrom a donúcovanie ho a prerábania, že kamaráde, síce si na chromozónu asi 4 miliardy rokov vo mne budovaný, ale to neznamená, že mi budeš vládnuť. A to je to seba určenie človeka, alebo ja si poviem, ja som človek, ale k tomu si každý musí povedať, ja som človek a mám 4 miliardy rokov vývoja za sebou a 4 miliardy som bol zviera. Hej. A len nejakých milión rokov som pravekým človekom, nejakých 200 tisíc rokov som šamanom a egyptská kultúra je 20-50 tisíc rokov a 2000 rokov len myslíme, vážení. Ako, hej. Takže to sú nepomerné čísla a ľudské vedomie, že som, kto som, čo chcem, kam idem, tie otázky, keď si kladete, máte vedomie, áno. Tu aj riešim otázku, čo to je vedomie. To sú ťažké veci a ľavou zadnou ich vyslovíte, lebo sa s tým celé roky zaoberáte a hlavne to skúmate v sebe a to zvieracie vás nemáte. Samozrejme, horšie je, keď to zvieracie je šialené, poškodené, alebo aj zdravotne poškodené. Ja som takisto musel ísť dovnútra si vysporiadať zdravotné problémy. Ja som do ezoteriky neprišiel ako cieľenie a plánovanie. Proste musel som sa zdravotne dať do poriadku, lebo by to s mojimi plúcami skončilo katastrofálne. A už potom som, keď som si vyliečil po 10 rokoch plúca, lebo toľko som sa s tým trápil, nie? Lebo to už bolo veľce, veľce zlé. A potom som zostal ezoterike a hovorím si, že preskúmam svet mŕtvych a tieto veci a spravím v tom poriadok jednoducho. Hej, a zostal som tu, lebo keď som si dal takýmto spôsobom do poriadku plúca, tak som si začal dávať aj ostatné veci do poriadku. A ako ezoterika bola bočná, dôvod bol zdravie a psychika a podobné zážitky. A že som bol zvláštny a že som prežil v detstve klinickú smrť. 3 mesiace som bol v kóme a podobné ma zachraňovali. To telo potom uzavrelo a proste jednoducho som bol iný a nie som sa necítil akože bežným človekom, čo možno, že je fajn, alebo nefajn, ale to ma nezaujíma, aj proste chcel som byť zdravý. Ako aj. A medicína mi v tom už nemohla moc pomôcť, lebo to bolo moc hlboké. Ako aj. Takže, tú prvú časť by sme uzavreli, áno. Vidíte, o čom to je. Verím, že si odnesiete z tej prednášky to, že ja mám nejaké zvieracie vnútri a to ma núti všelijakým sprostostiam. A často ma oblbne, to je oblbovacie, tu už vidíte na nich, že po 40 minútach exkluzie ho ich vykopáva to vnútro preč a musíte s tým bojovať. A často vás zastrie, oklame vás neuveriteľným spôsobom, je to zvieracie, lebo vie s vami manipulovať, lebo je vnútri. A s niektorými meditujúcimi roky, rokuce musíme s tou zvieracinou bojovať a preniknúť k nej a ovládnuť ju, lebo tá osoba by, keď to zviera je zdravé a vitálne vo vás, hej, ten vývoj genetický a všetko bolo OK a v poriadku, tak toho človeka tam nenapadne vstúpiť. Ale keď ste väčšine chorí, psychiku máte, furt nejaké tabletky a všetko, tak vás to jedno dňa môže dožrať a idete donútra spraviť poriadok a nečakáte na lekárov, čo ja nenadávam na lekárov a podobne. Lekári sú takí, akí sú a tie možnosti, ktoré majú, majú. Boli by radi, aj keby mali iné možnosti samozrejme, ale to sú aj ekonomické veci a ďalšie, aj vývoj. A potom sa už človek spoláhne radšej na seba, ale to pre mňa nie je až tak motivujúce byť zdravý, aj keď chcem byť zdravý, ale pre mňa je motivujúce uložiť spomienky o sebe, tak jak to spravili praveky a prírodní ľudia a nestratiť tých dimenziu, že ich psychika mohla prenikať do kozmu, mohla kontaktovať to, čo bolo v minulosti, záznamy zomreté organické hmoty. To sú ako také hardisky v kozme, ako to je pre mňa motivujúce a potom ako keď sa niečo dá zapísať po smrti, tak prečo by som to nevyužil a to je úžasne motivačné, áno. A to potom neskôršie bolo motivačné a keď to robím, tak vlastne
dobre ovládam aj svoje vnútro. Takže túto časť sme uzavreli. Áno, necháme chvíľku ticha. Nejaké otázočky k tomu? Aha, Francesco sa pýta. Tak nechajte sa zdiagnostikovať, môžete mi na sasha.puevlo@gmail.com alebo čo to tam mám adresu, tu je dole, tá nižšie si nájdete na aktuálny program a môžem vás diagnostikovať a môžeme aj teraz spraviť takú ľahkú sondu, ale to len orientačne. Už len to, že ste tu, áno. A venujete sa takýmto veciam. Nepriamy dôkaz tu máme, áno. A normálny dôkaz prenikne do vás, donútra a začnem si vás kontrolovať, pozriem si chromozómovú bázu a zistíme, že zviera vo vás je nebezpečne vystávané k problematickej existencii zdravotného charakteru, aj atypickými chorobami. To znamená, vaši predkovi alebo kríženie génov a týchto záležitostí nebolo dvakrát hodné a to zviera vo vás nevidím ako zdravé. U AI to zviera je slabé, chabé, hej, a musí ísť donútra o pozbudiť a dať do poriadku. V prípade laca je to zvieracie čudné, hej, moc prešíbané, inteligentné, áno, a musí ho spucovať, aby proste to je jak šimpanza vychovať, áno. Mám v sebe šimpanza, mladého šimpanza a je skúmavý a tak ja ho môžem vzdelávať a dostať ho intelektuálsky na úroveň deti materskej škôlke, hej. To je vás. Mladík, áno, tamto zvieracie je tiež pokrútené, zdevastované s hovackými problémami, hej, zdravotného charakteru, ktoré sa potom budú vyvierať odtiaľ. Hej. A to hovoríme o chromozónovej báze v podstate, keď to chcete odborne. Stále si pozeráme videa, áno. Nedá sa to aj posunúť. Teraz mi to skočilo, to sú 4 videjka a koniec. Ako. Takže to sa musí opraviť nejakým spôsobom. Francesco som odpovedal, Venúša, vnútro je, to zviera je v chore vnútri, ako, a to potom sa prejavuje do... Proste tam niekde nastali poruchy v genetickom vývoji, tých 4 miliardy rokov, tam sú poruchy a je to atypické, ako u Rexa, kde to zvieracie tam zastalo nejaké na úrovni brontosaurov, dinosaurov, takého menšieho typu a tam to zostalo trčať. A nevyvíja sa to ďalej, ako tam ten genetický potenciál zostal na tej úrovni vnútri a nepokročil ďalej. Ako, hej. Tam sa to nejako zamrzlo a ten genetický vývoj tam skončil. Takže to je extrémne atypické u T-Rex, ako, hej. Pod značkou T-Rex. Hej. Tak vnímam vaše zvieracie. Kde to zvieracie nájde? No tak pozriem sa do chromozónu. Ako to, že sa Saša Pueblo môže pozrieť do chromozónu? Takže si študujem tieto veci o chromozónoch sám, prebijam sa literatúrou alebo debatujem aj s niektorými ľuďmi, ktorí sa v tej problematike vyznajú v medicíne. A to je len symbolické vyjadrenie, že niečo nie je v poriadku s chromozónmi. Nie? Niečo nie je v poriadku s chromozónmi. Nemôžete brať doslova. A on mi povedal, že ja som vývojovo zaostal, ja som ako na úrovni brontosaura. To sú nezmysly. Nie? To je symbolické vyjadrenie, aby ste mi rozumeli, tak nebudem vám tu rozprávať o genetických mutáciách a číslo genetické mutácie, hej, takže ani nemám na to chuť. Musel by som si to pozrieť na Wikipedii, kde asi by tá genetická mutácia, ktorého chromozónu a ktorého radu nukleových kyselín alebo štruktúr nie je dobre vystavaná a vedie ako k problémom, ako aj záležitostiam jednoducho nie je tam. A to je porucha, to s ktorou nič nenarobíte a ten človek sa cíti ináč. Nie. Keď zoberieme klasického hamburgeráka, má zdravé, vitálne, silné zviera v podobe túra, alebo medveďa, alebo v podobe koňa, áno, ďalšieho hamburgeráka, keď si na diaľko napichnem, má krásne leva, zdravého, všetko. To v živote na ezotrike neuvidíte, lebo on je so svojím zvieraťom spokojný a žije si to takým tvrdým spôsobom, áno. Proste nemá dôvod byť iný, ako a doba mu vyhovuje, lebo doba je štandardná, nevyžaduje výnimočných nejakých jedincov, všetko pekne plyne postupne. Takže takého v ezoterike a duchovnosti a v intelektuálskej roviny moc neuvidíte. Takže tak, áno. Takže pôjdeme na ďalšiu tému. Napíšeme.
koniec prvej témy. A pôjdeme druho. Začína druhá téma. Verím, že sa to nahráva na YouTube. Začína druhá téma a to je šamanské obdobie. Šaman v nás. Ano? Niekto chcel. Takže je to tu. Odoslať. Čo mám nás? Iná téma. Môžete si kliknúť tú kolekciu obrázkov. Kolekcia 350 obrázkov šamanstva. Áno. Ja to pozriem na YouTube priamo. Dám tam hore adresu na to, aby sme vedeli, o čom to tu je. Šamanské rituály. Áno. Refreshnem si to, aby som to videl. Keďže zostala pol hodinka, takže spustím si tú kolekciu samozrejme. Tu na, dúfam, že funguje. Môžem si aj posunúť. Akorát som si posunul. No čo je? Ja už ide, no. Evi, dajte tam hore tebelku tube, poprosím. Spolupracujte hore. Neolitická kultúra. Šamanská kultúra sa spája samozrejme s Homo sapiensom, celým tým záležitosťami po praveku, kde je to také tvrdé a proste ako to sú zvieratá vyslovene, ktoré sa správajú ako zvieratá, to je taká zvieracie obdobie jednoducho, kde sa formuje hlavne fyziognomia a celá štruktúra človeka, ide hore na nohy a mozog sa mu zväčšuje tvárou a čas sa mení ako a začína to aj trošku premýšľať. No pozná vývoj ľudstva z videí a všetko. Tak je nejaké putovanie Homo sapiensa okolo pobrežia Afriky, Ázie, aj Malej Ázie, do Indie a podobné záležitosťami. Zaujímavo, praveku kultúru, že kde by ste, ešte by som dokončil tú začiatok, kde nájdete praveku kultúru? Ťažký oriešok, že kde ju nájsť, lebo však už není, ale kde ju uchovávajú, hej? Tak prekvapujúco ju uchovávajú v Indii. Áno. India je taká, majú takú ľahkú meditáciu, majú v tele plno zakrstlých orgánov otvorených, prahistorických, tam to proste tí meditujúci významní to v sebe majú, lebo ja ich veštecky diagnostikujem, skúmam ich poväčšinou, takých významnejších tam. Majú záznamy zomretých osôb v sebe, to majú nacúcané do seba, tým sa časom budeme zaoberať, kto bude mať záujem. A jednoducho majú veľa zakrstlých štruktúr z evolúcie otvorených, to znamená, majú iný, môžu mať iný zrak, môžu mať otvorené tretie oko. To je zakrstlá štruktúra, ktorá sa dá v mozgu otvoriť pomocou čakrových systémov, to si raz tu budeme vysvetľovať aj meditovať na to. A buď to tam majú hneď narastené, alebo tam majú kmeňové bunky, ktoré sa dajú zobudiť nádherne, áno. A jednoducho vidíte normálne, ale za tým vidíte celý kozmos, môžete vidieť, ako máte také kvázi biozariadenie na vnímanie toho, čo ostatní nemôžu. A toto Indy beží a Indy považujem za ideálny začiatok meditácii, práve preto, že on si uchová tú praveku tradíciu ako veľkých. Keď bol praveký človek najedený a všetko bolo OK, tak blbol, hej, blbol jednoducho. Robil srandičky, somariny, jak to vidíte u opic, alebo u delfínov, to máte, u kosatiek to vidíte, hej. Alebo proste sa len hrajú, mývalovia sa tak hrajú, medvede blbnú, ako proste robia si zle a podobné veci. A toto v Indii zostalo. To nie je úražka indickej kultúry, naopak, to je to, že jak fantasticky si uchovali to praveké v sebe,
A v rámci toho pravekého samozrejme sú jedinci, ako ktorí prenikali hlboko do kozmu a rozvinuli meditačné techniky neurčitým spôsobom, lebo sedia na tom základe. Takže to, že sú praveky, áno, ja považujem za veľkú výhodu v podstate, áno. A vždycky som v Indii v joge začínal a podobné tie jasany, všetko, to je pravek svojím spôsobom, ale kultivovaný. A tá sloboda tam toho prejavu ezoterického je neuveriteľná v Indii, áno. Proste chceš niečo robiť, založ si ašram a je to vybavené a nikto to vás tam nebuzeruje, že a tam podľa tohoto predpisu napríklad rímska doba alebo stredoveká doba alebo aj novodobejšie sú o predpisoch, že takto to musíš byť a ty musíš byť aj palenie čarodeníc a čarodejov a aj intelektuálsky ladených ľudí, lebo tých zavádzali do toho stavu, akože sú posadnutý diablom a podobne, ako aj, však kto má intelekt, vždycky vymýšľa niečo, tak musí byť posadnutý diablom a podobné veci. Takže v Indii takéto neexistovalo. V podstate, ako tam prišli Arabovia a mohli robiť svoje, prišli ďalší a dneska sú Indii kresťania ako v pohode, zobrali tam ich najchudobnejších tým a celkom sa im tam slušne darí a je to prijali, ako nikto to tam nezrušuje nad tým, proste rob si, čo uznáš. Samozrejme, tých základom toho všetkoho bolo dostatok potravy v tej oblasti Ganga a ďalšie rieky, tam toho bolo požehnanejšie, takže potravín bolo dosť a bolo treba ako rozvinúť šeličo a tie zoskupenia, sekty a no proste nádhera, kto chce, tak môže začať Indiou. Aj sa môžeme na budúce pozrieť a venovať Indii, indickej kultúre, dám si nejaký džús ešte. A tam treba začať. Evi, dajte sem prosím vás pekne odkaz na Magnum, kde si nájdu o Indii, proste ako tam máme spracovanú. To budeme pre Čechov trošku. Kde si nájdete zbierku o Indii, kompletne videa, áno, Evi, poprosím. Kliknite si Magnum a dajte to sem. Stále si pozerám obrázky kolekcie šamanstva, áno. Kde vidíte, že je to jednoduché drievka, kamienky a stále je to taká ritualistika, a tí ľudia sa aj učia spôsobom. Keď ste šamanskí, tak sa učíte pomocou takého feng shui, poukladania kamienkov okolo seba. Koniec koncov aj Čína je silne šamanská zase. India je praveká, áno, hlboko a je to fantastické a tam treba začať. A odtiaľ mám veľa, veľa techník, ako aj spôsobov, hej, určitého charakteru, ktoré si môžeme na budúce prejsť, ako prejdeme si Indiu, ako praveký základ, áno. Ale toto je šamanský a ten si nájdete skorej v čínska tradícia, je hlboko šamanská, hej. Aj bola rozvinutá. Číňania sa museli teda prahistoricky stiahnuť zo Sibíre, lebo zastali tam kruté mrazy a proste doba ľadová, tak sa stiahli do Číny. Ale svoju tradíciu si uchovali čínsku, kult stromu, kult totému. Aj to tam máme spracované, ale to sa budeme potom inokedy tomu venovať, to je trošku náročnejšie. Ono to už potom sa zastrelo celé určitým spôsobom. A už to vykazuje niečo iné, ale zostal im tam hlboký trans. Kto trošku prenikne do Číny a čínskych tradícií, Evi, aj link treba dať, prosím. Nedali ste link? Dajte tam link. India, chrámy, link. Nemal by to robiť problém otvoriť. Takže pozrieme sa na našich meditujúcich, áno. Francesco otvoril práve gnúti svoje vnútro, že mi to otvoríš, hej. Cúka sa, chce s vami vybehnúť nejakým spôsobom, aby ste mu neliezli do tejto zložky pravek. Áno. A ja má pravek otvorený, aj šamanstvo má otvorený, áno. Pravek bude India, áno. Šamanstvo bude Čína, hej. A učíte sa magickým rituálom. Neučíte sa tak, jak my, že čítate, písate podľa znakov. Praveky sa učí pohybom, veľkým pohybom, áno, to si uvedomíte. Aj mikropohyb na stoličke môžete mať. A šamansky sa učí tým, že ukladá si na stôl rôzne kamienky, drievka a všetko a tým sa učí. Ako je. Tým robí rituály magické a ďalšie záležitosti. A to treba takýmto zasvetením a pozeraním aspoň takýchto obrázkov zosvetenia zobudiť sebe.
to je také, že ideme do Frančeskovi a len tam prenikáte, vy prenikáte do toho pravekého aj do toho šamanského preto, aby ste to jednoducho zaktivizoval, zobudil. Ale? A nedovolil tomu zvieracemu, aby to mazalo a likvidovalo. Hej? A nútite to zvieracie, aby to prijalo, hej? Aby vám dalo pokoj a neútočilo na to ľudské. Ako, hej? A nemanipulovalo s ním. Áno. Ďakujeme vy. Hej? Takže potom to, tá kolekcia 35 videí o Kozme, tá tu prosím nefunguje. Hej, môžete si to potom prekliknúť na YouTube, áno, lebo tam sa niečo udialo a však potom to dáme do poriadku. Jeden asistent odbehol a on to potom pozrie, že čo sa tam vlastne udialo, že prečo to nemôžeme takto ako spúšťať, hej. No, tak uvidíme. Možno tam niekto zakázal nejaké video, tým sa to pobabralo. Treba to prejsť, že či tam náhodou niekto nezakázal, že jedno video tam zakázané, už potom to nefunguje. Ale pozrieme sa na našich meditujúcich. A opravili to. Hej. Pravek musíte ovládať, to praveké vaše vedomie musíte ovládať cez veľký pohyb, to šamanské v sebe musíte ovládať cez mikropohyb. Áno. Teda ukladanie veci. Ja mám pracovný stôl a tu robím väčšinou veštecké výkony, zdravotných a ďalších. A spravil som ich okolo obrovské kvanta za tie roky. Hej. Deň, týždeň robím 10, 15 až 20 vešteckých profilov rôzneho zdravia všetkého. Tomu sa vzdelávam. A aj tak využívam, že pri tej diagnostike využívam mikropohyb svalov, ako keby som to stále vypohyboval ako práveký človek, aby som jednoducho to práveké držal a budoval si ho a mal ho ochránený proti tomu zvieraciemu. Do toho zvieracieho ponikám expanzie donútra, nutím ho ovládnuť ho, z toho divokého mustanga spraviť mierumilovného konia, ktorý bude poslúchať a bude budovať tie systémy so mňou a nebude na mňa útočiť a nebude sa predvádzať a podobné veci. A to šamanské, na stole mám poukladané kamienky, kalendáre a všelijaké vecičky, ktoré si špeciálne vyberám, aby môj stôl bol ako rituálna predložka, na ktorej si ukladám rôzne papieriky, kartoniky. Kúpim si ako kartičky 10x10 a potom vidím tam, ako, že na stôl by sa mi hodil veľký stĺpec a nie malý, aby som bol doladený. Hej. Alebo si dám nejaký obrázok šamanský, keď ako robím diagnostiky. Prípadne, keď rejkujem na diaľku, tak som spojený s niekým ešte, s ktorým sa bavím, sa mi to robí nejak ľahšie, áno. Alebo aby som sa moc nenasadil, tak si počúvam rómsku hudbu a tým si aktivizujem iné veci. To znamená, vy ste tam vstúpili do toho pravekého, aby ste pracovali. Keď budete robiť Indiu, tak s tou Indiou vstúpite do toho pravekého a výrazne ju posilíte a zastabilizujete mu a odtiaľ vediete ofenzívu proti zvieraciemu, aby ste ho nezabili, zničili, ale aby ste ho donútili zapojiť sa do tých činností. Od zvieracieho očakávate, že bude dlhoveké, inteligentné a bude sa zaujímať o otázky načasovosti a rozumnosti a racionality, ale aj fantázie, aj tvorivosti a bude poslúchať a nebude ma ničiť. Ako aj. A nebudeme ničiť to lahučké vedomie, ktoré vnútri máme. Na to, aby ste stratili vedomie, stačí 320 v zástrčke a 5 minút a skončili ste. To je také labilné. Aj. Ale to zvierace pôjde ďalej. Otrasete sa a zvierace pôjde a bude fungovať. To znamená, samozrejme, keď už ste v dobe rímskej alebo ste stredovej, všetko, tak už tam je písmo, znaky a tieto záležitosti, pomocou nich robíte meditáciu. Hej. Ale keď už robíte na základe znakov a premýšľate o tom, tak ako nebudete budovať niečo nadčasové v sebe, lebo to sa špatne ukladá potom po smrti a stabilizuje sa v nejakých štruktúrach. To je o inej záležitosti a mať záujem uložiť svoje spomienky tak, jak to uložili praveky a šamanskí ľudia. Za to som sa k tomu aj vrátil. Som prišiel do ezoteriky tak kvôli zdraviu všetkom a potom som si povedal, že preskúmam veci okolo toho, čo je možné po smrti. Hej, to si nájdete potom napísané, vy môžete to tam dať, čo je možné a nemožné po smrti, dajte, alebo Ladislav, zvednite na www.meditáciu.sk a tam nájdete plazmatickú školu a môžete to sem posunúť.
A to ma zaujalo, že to preskúmam a keď tam nájdem racionálne fakty, tak sa tomu, dal som si záväzok, budem sa tomu do smrti venovať a to aj dodržujem. Hej. Takže nie je to len o tomto živote, o dlhovekosti, dosiahnuť dlhovekosť, čo to znamená proste do 80-ky a byť vitálny, funkčný a chodiť. Hej. A reálne to dosiahnuť, nielen snívať o tom, uchovať si intelekt a zaujímať sa, čo je aj po smrti niečo, aké sú možnosti, potenciály, pridať sa k tým, ktorí o to usilovali. Ako aj. A podobné záležitosti, no ale to musíte stúpiť a to spojiť sa s tým pravekým v sebe, áno, s tým prírodným v sebe, hej, a upraviť ho a vyhádzať odtiaľ, oddeliť, nie vyhádzať, bo aby som teda, lebo to vyzerá tak, že ja nemám rád umenie a pritom som z umeleckých kruhov a dizajner a podobné, a veľce zručný človek a tieto teoretické veci mám len pomimo toho, ja som maximálne pragmatický a praktický človek aj v duchovných veciach. Hej. A snažím sa mať intelekt na to, aby som tie veci chápal, preto aby som ich mohol potom praktizovať a dosiahnuť a nielen snívať o tom, to je smutná existencia. Hej. A to, musíte do toho pravekého šamanského, do toho rímskeho do seba vstúpiť, to je zapísané nie na chromozónoch, ale zapísané prednom mozgu ako energetická aktivita, to je vedomie v podstate človeka. To vedomie v prednej časti, to je také ako, že výboj v tých neurónových štruktúrách mozgu, taká gula energetická. Aj link poprosím, áno, dať tam, čo kvantovaná duša. Je. To je plazmatická škola, tam je to všetko zapísané, stačí to tam nájsť. Ako. Kto hľadá na web meditácii plazmatickú školu. V pravom menu je to zapísané. O tom to je a dosiahnuť to rôznymi prostriedkami, zobudiť to šamanské. Ten skvos, ktorý v šamanskej kultúre je Tebelku Tube. Hej. Máme tam dole o tom videa. Ano. Prečo je to také skvostné? Môžete to sebe nájsť. Ano. To je obdobie neolitu. Je tam veľa neolitických stavieb, veľce jednoduchých, kamenných, trošku opracované. Neolit je typický tým, že všetci robia všetko a Egypt napríklad nie je už tým typický, že všetci robia všetci. Tie stavby stávajú často aj otroci alebo vojenskí zajatci, ale aj ako obyvateľstvo, pokiaľ má čo jesť a aj obdobia sucha niečo robiť, tak stávajú pyramídy. Ale tá kultúra egyptská je strašne veľká, aj administratíva a povodne a všeličo a je moc civilizovaná a už potom to, tie duchovné rozmery všetko sa stávajú skôr ekonomické, politické, mocenské, kto väčšiu stavbu postaví, kto viac zdrojov zloženie, ktorý z tých faraónov bude slávnejší a podobné záležitosti. Takže príliš veľká komunita, príliš vzdialená od šamanstva a treba nakrmiť tie krky tam hladné. Aj v Egypte to nikdy nebolo slávne ako so životosprávou ľudí alebo to, čo jedli, lebo chrámové rituály boli aj o potravinách, ktoré uschýňali na veľkých stoloch ako obete, hej, svojim zomretým a bostlám, takže bolo to tam problematické. Príliš veľká komunita, príliš veľké organizovanie a stratilo sa ten šamanský praveký štýl toho hlbokého do seba, dumavého aj, a kolektívne vedomie a preniku do kozmy. Typicky ako sú skorej národy, ktoré boli v Antarktíde, Arktíde a sú šamanské ako inuiti, ktorí museli ako v tých igluch vydržať 5-6 mesiacov, 7 obdobia ľadu všetkého, mali veľa, veľa strašne času na všetké psychické fenomény, aby nezošaleli, tak si cvičili psychické prieniky do magnetických polí, do kozmu, lebo televízia nebola a podobné skvosty. Hej. A museli to mať ako psychohygiene, lebo by tam zošaleli hej, v tých iglu zavretých. Hej. Tak si to museli naplniť, tak sa tam naplňala úžasná duchovnosť. Malé komunity ľudí, ktorým nikto nebuzeruje za niečo, nenúti ich niečomu a pracovať. Nalovia si, uložia si, a zalezú si niekde a 6 mesiacov si rozjímajú, hundrú si a proste prenikajú, rozprávajú si mýty a báje, aby nezošaleli. Hej. Takže taký inuit.
dnešnej dobe nie, v dnešnej dobe tam došla konzumná spoločnosť, sú vyžratí jak prasata s prepáčením. Všetko vymenili za Coca-Colu, ja mám tiež rád Coca-Colu, ale odkiaľ potiaľ už to proste sú tam nerastné bohatstvo a stáva sa im to osudným, ale vtedy nie, v tých dobách ešte 1920 a 1800 ešte stále sú výglu a podobné záležitosti, čo je fantastické, ale potom sa tá duchovnosť vytratí, lebo začína konzum a teplo a kúrenie a podobné veci a komunity sú ovládané nejakými inými prostriedkami a treba živiť krky a podobné záležitosti, tak oni boli tiež fenomén inuitov, však my sa k nemu ešte samozrejme vrátime ako špeciálne jedinečný tým, že vlastne boli v extrémnych podmienkách, že nemohli vyliezť von, nemohli nič robiť a museli sa venať duchovnú, lebo boli zošaleli. Ako je. Takže tiež fantastické prieniky, keď ich spoznáte a poviete si, no čo boli začmanení, smrdeli, ako vlastne umývali sa vlastným močom a 7 mesiacov boli zavretí v konzerve. Ako je. Vyzerá to tak čudne. Ako je. Takže a samozrejme doba veľkých náboženstiev a ich súboj a šaman alebo kňaz alebo duchovná osoba je dodnes nezmieriteľný boj, takže ich vykreslili ich v čudesnej nezmyselnosti, áno, že chodili tam do kozmu a všetko a nemali čo jesť a zomierali. A keď nemali na konci sezóny čo jesť, tak pojedli vlastné deti, ale to bola existenčná záležitosť. Lebo tie by aj tak neprežili, v podstate keď nebolo čo jesť, tak ich zjedli a hotovo a prežili aspoň niekto a potom mohli mať ďalšie deti. Aj to sa vykresluje ako krutosti a podobné veci. To je taký extrém šamanský, môžete si to sebe otvoriť samozrejme a nájsť pravdu o šamanoch a taký zmier medzi intelektom nejakého mnícha, kde si v jaskyni, ktorý je intelektuálsky založený a nenávidí šamanov, lebo šamani boli brutálni ľudia, potrebovali zdraví jedinci a tí slabí zabíjali, takže tam ten ako život alebo smrť, tam tá nenávisť bola, ale nás to nemusí trápiť, proste treba to v hlave zmieriť vnútri a dať dokopy a vybrať to najlepšie, čo existuje. Takže postupne prenikneme k tým kultúram, spoznáte ich ináč, spoznáte ich záznamy v svete mŕtvych a spoznáte ich z inej strany. Ja nehovorím, že neboli krutí, oni museli byť krutí. Áno, museli niektorých členov zabiť, keď bol krivý chromy, lebo v Artíde nemáte žiadne, v tej dobe neboli žiadne sanatória a podobné záležitosti a prostriedky na to, tak oni boli krutí, pretože museli byť krutí. Ako je. A podobné. Alebo keď mali výnimočného jedinca medzi sebou, tak ako to bolo fajn. Dneska výnimočných jedincov máme ja samých ústavov a podobné záležitosti. Je to izolované od nás, tak neviem, kto je krutejší. Aj keď tie trendy samozrejme idú opačným smerom, ale to sa tu nechcem zaoberať. To je skvostná kultúra, lebo prírodné podmienky ich donútili k tomu, hej, aby boli skvostní. Ako. Len samozrejme, nie je to taká vedomá činnosť, akože uchovať sa, uchovať záznamy po smrti, vyvíjať sa vnútri, nezošalieť, prežiť tú zimu a je to také praktické, akože a schopnosti, hej, tumo, áno, proste padol do vody a ináč by bol zamrzol v tej Artíde, áno, lebo tam 10 minút vo vode a končíte, vyliezol von, dal si tumo, čo je to tumo, no, prehodíte, spustíte adrenalín, kortikoidy vnútri a prehodíte si chémiu a máte ju zvláštnu a zakúrite si, hej. Len to často nemôžete, tumo nepraktizujem z toho dôvodu, že si človek potom zničí sa, ako, hej. Ale v momente život alebo smrť sa tumo dá pestovať, samozrejme. Keď sa ocitne v nejakých čudných stavoch a podobne, ktoré nezvládam, tak si zapnem samozrejme tumo, ale to je len výnimočne, lebo to je ničivé strašne. Tak takéto praktické veci, ako rýchlo zahojiť ranu a všetko, tak je to skôr tak ako praktické. Alebo robiť psychoterapie, aby nezošali tomu gule a navzájom sa nepozabíjali. Hej. Jak na Klondajku hľadači zlata, keď zimu museli tam prežiť, tak ako sa vyvražďovali navzájom, hej, lebo to nedokážali prežiť, to nečinnosť tam a podobné záležitosti. Nevedeli si naplniť činnosťou. To je zvláštne u nich, áno, jedinečné. No a potom taká kultúra, ktorá je, zvláštna je neolitická kultúra, ktorá už spoločne menšie skupiny ľudí, dostovky a tak, stavajú si kultové obrady, kultové miesta. Prečo stavíme kultové miesta? Čím je človek inteligentnejší, tým stráca kontakt s univerzom,
čím je vzdelanejší, čím je v pohodlnejších podmienkach, tým menej je kolektívne vedomie, je menej záujem o kozmos, univerzum a čo bude po smrti, to proste jednoducho tam ten záujem klesá a keďže oni už boli neolitickí a chovali dobytok, pestovali nie trojpolnom systém, ale jednoducho, že vyťažili pôdu a museli odísť ďalej, tak jednoducho začali strácať kontakt so svetom mŕtvych spomienok. To sú záznamy, ktoré sú uložené tak, že ich môžu vnímať len senzibilovia. To sú spomienky osôb alebo aj celých národov alebo nejaké organické hmoty kozme, z ktorých sa dajú čerpať múdrosti. Sú tu nukleové kyseliny, ale z tých by nikdy nebolo inteligentná. Z toho by boli vždy len zvieratá. Inteligentné sa to stane vtedy, keď niečo bude pôsobiť zo sveta mŕtvych. Teda klasicky hovoríme, zoskupené spomienky, ktoré nezanikli v kozme, môžu na to pôsobiť a dať im inteligentnú k tomu, prečo zobrať palicu do ruky. Ano. Aj keď v evolúcii vám budú tvrdiť, že v podstate je to len otázka náhody, že zobral palicu a bol úspešnejší. Ano. Samozrejme, tento výklad je správny, ale ja poznám, na tento výklad môže pôsobiť aj niečo iného, samozrejme. A to tam si veda a ezoterika nejdu dokopy, pretože veda nemá prostriedky na skúmania týchto spomienok, ktoré sú uložené na častice 10 na minus 20. Klasicky je 10 na minus 10, to sú elektróny, fotóny. Hej, a my hovoríme 10 na minus 20 a to je nedostupný svet. A to neznamená, že neexistuje, hej, len si treba mozog upraviť na to, aby to človek vnímal. A zaujímal sa o tieto záležitosti, že prečo by som ja nemohol vnímať záznamy tých, čo žili v minulosti tu a ich múdrosti a môžu byť jedinečné. Aj tým je bohatá India, že záznamy jedinečných, napríklad záznam organické hmoty nejaké v kozme sa premostí na niekoho a oni si to v sebe uchovávajú. A potom to určitým spôsobom využívajú pre seba, poviete si India, špina, neporiadok, všetko. To je ako druhoradé, to ma v podstate moc ani netrápia, nezaujíma. Zaujíma ma to uchovanie tej pravekej kultúry. A ja už nech si svoje problémy zdravotné a sociálne, ekologické riešia a politické, tak jak vedia. Ale mňa zaujíma hlavne ten mechanizmus. Takže pozrieme sa na našich meditujúcich. Áno, majú to pootvárané a ja bojujte s tým zvieracím. Musíte ho vytlačať z toho ľudského. Bránite ľudské, ktoré je praveké, prírodné, aj stredoveké, rímske a potom aj novodobé a zúfalo ho bránite proti zvieracine, aby s ňou nemanipulovala a nevyrábala vás novodobé zviera, ktoré neloví, zviera, ktoré loví v hypermarkete. Zviera, ktoré keď je nažraté, tak nič iné nevidí, len zaláhnuť niekde a podobné záležitosti. Alebo v veľkom rozsahu hrať sa na ezoterikov a ezoteriku mať ako hobby a zábavu, tak ak chodíme na ryby, tak si chodíme na prednášky. Ja nemám nič proti tomu, keď si pri tom odrelaxujete a oddychnete a prídete na niečo iného, to je zrejme jasné. Keď idem po dlhovekosti a budujem ju, tak to sa vás to ovplyvňuje. Keď tú zvieracinu vo vnútri sebe nútim, aby ma poslúchala, tak sa to do určitej miery prenáša na vás. Aj si to vnútri uvedomíte, že keď mám vnútri zdevastované zviera a čudné, tak potom to bude ovplyvňovať ma nebezpečným spôsobom chorobe a psychickým problémom a neúspešnosti svojím spôsobom. Takže neolitická kultúra a hlavne Tebelkutube je ukážkou toho, kde sa snažia uchovať si kontakt s univerzom, so spomienkami osôb alebo organického života v kozme, ktorý už neexistuje, ale uchoval takýto archív, tú akašu, nazvite si to, jak chcete, kašu múdrosti, no, čokoľvek. A robia to tým spôsobom, že budujú si také okultné menšie chrámy spoločne, hej, je tam záujem to uchovať ten kontakt, zintenzívniť ho, využívajú trans, kde si vyrobia stavbu šamanskú, ktorá je na kontakt s toho. Už Stonehenge tam nerátajte. Stonehenge je trošku iný. Tam je už polnohospodárska usadlosť a oni potrebujú sa naučiť, kedy čo zasiať, kedy začať žatvu, kedy skončiť, kedy čo ako. A miesto stretnutia, jarmoku a podobné záležitosti. Nebolo to vždycky na Stonehenge také, jak bolo. Hej. Tie vykopávky, tam znamená, že tam bolo aj niečo iného.
ale časom sa tieto neolitické kultové stavby stali kalendárom, miestom stretnutia, áno, návratu kočovníkov alebo ľudí samotných, ale Tebelkutúbe malo to šťastie, že to budovali ako kontakt s univerzálnym prienikom do kozmu, pomocou tranzu a výrobou to tých, tam, tých kamenných ozvob jedinečných. Pozrite si video z toho, môžete tu byť interaktívnejší. Uvidíte, že fantastické na tom bolo, že keď odišli z tej oblasti, tak to zasypali a to málo kto proste zasype. Niekto, keby to bolo zničené a zasypané, tak to asi nejaké hovado dalo zlikvidovať a zasypať, aby to nikto v živote nenašiel, ale to je nedotknuté, zasypané a nie jedna, ale séria takých. A takéto sa nachádzajú, v Tebelkutúbe sa nachádza na viacerých miestach, ale neboli vykopané. Na Sibíri sú a sú aj v Afrike, sú aj ďalšie v Ázii samozrejme. A časom sa možno nájdu. A oni putovali takýmto spôsobom. A stále na tom mieste sa, aj keď tým, že zmeníte miesto, tak stratíte kontakt s univerzom, všetko treba na novo vybudovať. Ako je. Tak ho vybudovali a to, pri tom budovaní neustále kameň o kameň šúchali a to je ten trans, ten univerzálny trans, ktorý keď sa naučíte a vyvoláte o sebe spomienka, stačí aj spomienka na to, jak nejaký kameň šúchate, áno. Prenikáte kdekoľvek do seba a do priestoru s toho musíte na 300 km do toho priestoru kozmického a aj do záznamov zomretých civilizácie a podobný, ale to je tá akáša, tá reálne existuje ako nie je vnímateľná pre každého, najčastejšie takého, čo prežije klinickú smrť, alebo si mozgu vytvorí zariadenie na tú komunikáciu, čo je o mnoho lepšie samozrejme. A oni pomocou tej kolektívnej roboty, záujmom udržať si kontakt s týmito silami, šúchali kameň o kameň, sekali a vybudovali štruktúru, ktorá nám nič nehovorí, lebo vy si ju musíte upraviť. Toto je veľké tube. Kto to pozerá, si musíte hlave upraviť na svoj spôsob komunikácie s univerzom a prenikanie do kozmu, áno, do záznamov o organické hmote, ktorá vyvinula, alebo organicko-technologické, alebo technológie, ktorá tam nechala záznamy, áno, hlboko do kozmu, hlboko do častíc, do seba, kdekoľvek, ako a naučiť sa to potom aj reálne vnímať. Nie? Takže oni boli v tomto jedineční a prenikali hlboko do kozmu, kde samozrejme človek sa nikdy v živote nedostane ani za 10 miliard svetel, 10 miliard rokov. Mimochodom, planéta bude ešte približne 10 miliard rokov existovať. Ale organický život na planete Zem vyhýňa po nejakých 20 miliónoch, 50, 100 miliónov rokov. Vždycky je tu nejaká katastrofa a vrátia sa extrémofilovia, alebo vyhynú. Vyhnú brontosávry, lebo stačí, aj my keď zmeníme počasie o 10 stupňov, tak sme to skončili na tejto planete. Ako to si malo kto uvedomí, je zmena bleskov a napätia elektrického z bleskov pôjde z hora z dole a koniec. Ako bude, proste, toto je veľmi labilný systém, ekologický systém pre človeka. Takže oni vždycky, kde prišli, to udržali, nerobil to, nestávali to akože a musíš a hotovo a vybavené, alebo nenajímali na to otrokov, robili to oni, robili to s cieľom a záujmom niečo. Hej. Mám cieľ a záujem poznať neolitickú kultúru a nebudeme samozrejme stávať ako niekde, že sa všetci zoberieme a na nejakom kopci budeme stávať neolitickú svätyňu. To netreba, to stačí vystavať svoje hlave samozrejme, špeciálnymi energetickými stavmi, to sa dá naučiť. A potom máte jedinečné kontaktné miesto do hlbočín kozmu. Ale zase začína problém, že vy keď prejdete nejakú hranicu našej galaxie alebo stoviek galaxií a idete ďalej, tak prestávate rozumieť tomu tam. Takže práve keď človek prenikal, vedel, že to tam je, ale nerozumel čo a vysvetloval si to tak, jak vedel. Hej? Proste postavičky, bytosti, ja neviem čo všetko. Takže ono biblické obrazy alebo iné hermetické spisy alebo židovské nemusia byť až tak klamať ako, alebo byť nerealistické. Len keď to tam nerozumie, no kto rozumie čiernym dieram, kto rozumie supernova, hypernova a nejakému organickému životu, ktorý je vyspelý špičkovo technologicky a vyzerá to úplne nadivoko, že tomu moc asi nebudete rozumieť a podobne, tak to popíšete to tak, jak viete a tam začína problém, že potrebujete kabalu a potrebujete neuróny iných, aby ste to mohli zachytiť v globálnosti.
ten kozmos a niektoré fenomény musíte zreálniť. Hej. Ja robím veštecký výkon, prečo pýtam po ľuďoch, aby mi napísali dotazník, hej, že napíšu choroby a popíšu sa, lebo ja si ho musím vytvoriť obraz nejaký, lebo ja ho nevidím z fotografie, keď nie som s ním v osobnom kontakte, tak si musím simuláciu maketu vytvoriť a čo najreálnejšie a zistím teda, že či lekárska medicína, lekárska diagnóza sedí alebo sa približuje k tomu a podobné veci. A takisto, keď budete prenikať niekde do kozmusu, je snaha a potreba, aby ste zreálnili svoje vnímanie toho. My sme prenikali hlboko do kozmu na úroveň 100 umocne na 300 km, čo sú šialené vzdialenosti od našej planety všetkými smermi, si predstavte. A zastavili sme to, lebo boli sme z toho magori už v podstate. Ako. Čím je to ďalej, tým je to totálne odlišné a nerozumieme tomu. Nemáme kapacity na to rozumové, aby sme to rozumeli. Môžete tam napichnúť nejaký organický život v tých oblastiach, ako, ale tým tiež pôjdete prd rozumieť, hej. Takže ako zastavie, lebo budeme fantázie, zostaneme jak stredoveku, popíšeme to postavičkami, bytostiami, zelenými ufonkami a podobné záležitosti. Takže tam na tom prieniku niekde narazíte na to, že bože, čo toto je, jak to vnímam, Kriste Pane, asi je to niečo orgán, ale čo to je. Hej? Takže má to svoje hranice, rozumového chápania, ako aby ste z toho nevyrobili potom ako veľký maglajs. To Tebel Kutube prenikal a skore ako sa snažil o to, aby uchoval kontakt s Akašou a s tými informáciami o svojich predkoch a uložil tam svoje predky, uložil tam svoje informácie k svojim predkom a pokračovali spoločne s tým záznamom. Dneska ten záznam, ktorý je 10-20, je nevnímateľný bežným ľuďom a je to problém aj racionálne vnímať. Ho voláme kozmická inteligencia UL a je to jeden pekný skvostný objekt na tak malých časticiach. Ako aj. Takže pomaličky sa blížime ku koncu. Dnešné živé vysielanie malo o tom, aby človek pochopil, čo v sebe má, pochopil, jak sa to v ňom správa. A ďakujem tým, čo sa dali tu diagnostikovať na diaľku, že vidíte na praktických príkladoch, ako jak prenikali donútra, tak zaprvé ich to nechcelo pustiť donútra, potom to zvedol s nimi súboj a museli zatlačiť. Áno. A naivná predstava, že si sadne a budem meditovať len preto, že vy chcete, tak to vnútro vám to nemusí dovoliť samozrejme a musíte si to presadiť. Potom pochopenie, kde je vedomie, ako funguje vedomie, že je tam právek, šamanská kultúra, právek asi pol milióna rokov, šamanská kultúra 20 tisíc, tam počítame egyptskú kultúru a človek myslí 2000 rokov a nie je to na chromozónoch uložené ani génoch, je to len energetický kotúčik prednom mozgu a vycvičené neuróny k tomu, výchovo a vzdelávanie, za to máme múzea, divadla a podobné záležitosti, aby sme si predávali sme svojim deťom tradíciu. Hej. A keď chcete a pozreli ste si tu zvieracie, vnútra týchto osôb je atypické. Áno. A preto sa takéto oblasti venujú, alebo cítia z tej zvieracie strany pohromu. Hej. Rôzne chorobné stavy, čudesné stavy a podobne a pôjdu teraz už proti tomu a budú si vedomi, že to chcú ovládnuť to svoje vnútro. Áno. A to je vnútorná cesta dovnútra, ale to neznamená, že sa potom nezaujímate o vonkajší svet. Pôjdete dovnútra, upravíte si to tam, dáte zdravie, dlhovekosť a v rámci toho intelekt a v rámci toho cez šedú kôru mozgov začnete priamy kontakt so svetom okolo seba, do kozmu a vybudujete si tam, jak ste sa naučili čítať a písať, tak si vybudujete napríklad schopnosť vnímať záznamy prahistorických ľudí a zvierat a tú Akašu, hej, jak ju volajú ako veľkú knihu múdrosti, ktorá môže na ľudí pôsobiť a vždycky na geniálnych ľudí a výnimočných pôsobila, to bez toho to nešlo, jednoducho tú tradíciu bolo treba prevziať a ovplyvniť ich, tak si tam vybudujete systémy, nie sú patologické a prospievajú zdraviu samozrejme. Takže asi takto by sme to uzavreli. No. Idem hore na chat, pozrieme, čo je nové. Ja sa ospravedlňujem za tú kolekciu videí, ale robíme to piatýkrát, rozumiete, a niekedy nás stihnú prekvapenia, že niekto tam zakaže nejaké video a sekne nám tým celým systémom, takže
Na budúce sa poučíme a dáme tých 35 videí sem pekne dole, vypíšeme, aby sme mali prípad toho, že to zblbne. Hej, ale na YouTube to funguje, keď som si to spustil. Dobre, takže ešte nejaké otázočky skúste, áno, k tejto záležitosti. Má niekto nejakú otázočku, blížime sa k 12. hodine, budeme to ukoncovať, áno. Verím, že to bolo pre vás zaujímavé. Kto počúval, počúval. Kto si spravil 2 hodiny príjemnej relaxácie, lebo keď o tom rozprávam, tak to mám hlboko v sebe a je to natrenované, nadimenzované a môže to vás ovplyvniť zvláštnym spôsobom. S kým sme si nesadli, sorry, hej, pôjdeme si každý svojou cestou. Áno. Takže nejakého. Fred, rád by som sa opýtal, ako vnímať moje zvieracie vnútro. No, Fred, vy ste neboli, takže si ja sem napíšem, Fred, áno. Fred, áno. Ako vnímať, ako funguje vaše, napojím sa na vás, áno. To je také, takisto zvieracie choré, problematika mikroorganizmov je tam a v tejto oblasti chromozónov a genov nie ste ideálne vystavaní a je to bolavé a to zvieracie vás ovplyvňuje chorobnosti, dovolí vám intelektuálskú činnosť, o to nemá záujem, ako to je také, to zvieracie je tupé, ej. Nie v tom, že by ste, som vám nadával v tom smere, ja to len rýchlo vystižne popíšem, je to dosť drastické z mojej strany, ale to je také ako, že zbieram si borievky a proste nejaké plody a nič ma iné nezaujíma, tak vás intelektuálsky nechá. Ej. To nie je vždycky ideálne, lebo potom človek môže rýchlo ísť do tej roviny intelektu a aj u vás cítiť, že príliš veľa intelektu a príliš málo také ako klasické ľudskej činnosti a jednoduchých vecí. Ako aj to nechávate na ňom, on to tak vnútri oddelil, čo nie je dobré, ako, lebo nie je na vašej strane, hej, a vy zase nechcete, tak treba si vliesť donútra a ozdraviť ho. Hej, dať ho do poriadku. A donútiť ho, aby sa zaujímal a podporoval vaše aktivity. Ako. To je motor. Hej, to je chromozóny, geny a to 4 miliardy rokov starý systém, to je motor hnací, ktorý vy musíte udržať pre seba. Ako. Nemôžete, nemáte ho na svojej strane jednoducho. Hej. No istotne, samozrejme, dieťa, keď sa narodí, tak funguje z miechy, až potom vystavia sa mozog a všetko. V staršom veku sa zase, keď je mozog oslabený, všetko otvára sa miecha. Staršie osoby už vidíte, niekedy sú zhrbení, niekedy majú hlavu predklonenú, už rovnováha nefunguje a potrebuje si otvoriť rovnováhu aj v kostrči dole pre nohy, aby bol stabilnejší samozrejme. Miecha je dôležitá. To je o prieniku, ale v tele všetko treba preniknúť. Do všetkoho treba preniknúť. Už mi tu ďalšia asistentka oznamuje, že mám skončiť, že stačilo. Takže treba do všetkých častí preniknúť a do nervového systému treba preniknúť zvlášť. Ako, hej. Ďalej ešte niekto nejaká otázka? Takže pomaličky budeme končiť. Áno, idem povypínať. Najprv rádio vypnem, áno. Takže kliknem si to, tuto mám a dáme štvorček či krúžok. Yes. No čo, vyplo si sa, či nevyplo. Teraz sa vyplo, takže to by malo byť. Pôjdem ešte potom vypnúť, ešte tu ho vypnem. 8. To je listing rádio, takže rádio končí. A tu ho vypnem. Aby potom aj refreshnem počítač, lebo to potom niekedy zostáva. No a idem vypnúť priamy teda zvukovú nahrávku, ktorá sa nahrala na YouTube a bude okamžite k dispozícii na prehratie a pokúsime sa s technikmi opraviť tú kolekciu, aby bola funkčná. Dobre, takže toto si otváram. Takže týmto dnešnú meditáciu končím. Bola taká zvláštna, človek sa môže aj intelektuálsky poučiť na tom a poznať, pohľadať človeka, ktorý tieto veci študuje. Nesnažil som sa ísť do toho hlboko a odborne, paleontologicky a ďalej. Rozprávam to na takej rovine, aby to bolo zrozumiteľné tým, čo v živote paleontológiu nevideli a nepoznali tieto štruktúry a kosti a vývoja šeličov a porovnávanie kosti. A dôležité je, že to vycítite v sebe a niečo s tým spravíte. Takže
Majte sa. Zastavím.